Takže vážené dámy, vážení páni, vážení občania a hostia, otváram dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva obce Chorvátsky Grob, je 14. júna, 17 hodín 30 minút. Program dnešného zasadnutia bol zverejnený na úradnej tabuli obce podľa počtu zapísaných poslancov na prezenčnej listine a podľa toho, ako vás vidím, tak zastupiteľstvo je uznášania schopné. Ospravedlnili sa z dnešného rokovania pán Solanka a pán Tokarčík. Nepobili, kým mal asi prísť, keďže včera na komisii, teda na stretnutí, indikoval, že príde. Vzhľadom k tomu, že rokovací poriadok obecného zastupiteľstva bol zrušený na zastupiteľstve dňa 5. apríla, budeme sa riadiť výlučne zákonom o obecnom zriadení. Bod číslo 2. Určenie zapisovateľa a skrutátora, voľba členov návrhovej komisie. Za zapisovateľa a skrutátora dnešného zasadnutia navrhujem troch poslancov. Práve prídený pán Didík, pán Volek je vonku vidím, asi príde znovu, a Vláďa Vidrová. No a za zapisovateľa a skrutátora pustujem zamestnanca obce Rastia Valčeku. Takže hlasovanie o návrhovej komisii. Dobrý deň. To je za členov návrhovej komisie, ako som ich vymenoval. Volek, Vilík Vidrová. Ďakujem. Všetci za predsedu navrhujem Pepa Vilíka. Schválenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Program dnešného zasadnutia bol zverejnený na úradnej tabuli, poslal som ho mailom. Je fakt, že ten mail bol veľký a od niektorých z vás sa vrátil, keď som to potom posielal ešte raz. Čiže mali by sme si ho prejsť. Prvé tri body je to klasické. Štvorka je informácia o podaní odvolania voči predbežnému opatreniu okresného súdu. Bratislava 3. 5. Zmeny a dopunky územného plánu obce Chorvátsky Grob, k tomu prídu aj zástupcovia spoločnosti Avrex. 6. Protest prokurátora okresnej prokuratúry Bratislava 3. 7. je tiež protest prokurátora. 8. je záverečný účet obce za rok 2015. 9. návrh VZDNK o miestnom poplatku za rozvoj. 10. návrh VZDNK, ktorým sa mení a doplňa všeobecné záväzné nariadenie obce Chorvátsky Grob číslo 12/2015, ktorým sa určujú názvy ulic v Chorvátskom Grobe. 11. návrh VZDNK o nakladaní s komunálnym odpadom. 12. výzva na predkladanie žiadosti o nenávratný finančný príspevok. 13. hospodárenie obchodnej spoločnosti obecný podnik služieb za rok 2015. 14. návrh na schválenie uzavretia nájomnej zmluvy na pozemok žiadatelia rodina Cebecaverových. 15. to isté, ale žiadatelia Kováčovi. 16. návrh na schválenie uzavretia nájomnej zmluvy na pozemky žiadateľom poľnohospodárske družstvo Chorvátsky Grob Bernolákovo so sídlom v Chorvátskom Grobe. 17. kúpa nehnuteľnosti inžinierských sietí a poskytnutie finančného príspevku na rozvoj Javorová alej a verejného osvetlenia v lokalite Triangel. 18. vyhodnotenie plnenia PHSR obce Chorvátsky Grob. 19. rôzne a interpelácie poslancov. Má niekto z poslancov pripomienky k tomuto programu? Nech sa páči. Tak, navrhujeme doplniť a pozmeniť mierne poradie týchto bodov. Bod 4 bude poveranie poslancov pre overenie petícii v obci Chorvátsky Grob. Bod 5 zrušenie uznesenia číslo 159/2014. Bod 6 zrušenie uznesenia 114/15/16/2015. 7. bod vetované uznesenia 165/2016, 166/2016 a 168/2016. 8. ulica na Krčina Karpatská. 9. nález komisie na ochranu verejného záujmu pri výkonu funkcií verejných funkcionárov. 10. informácia z komisií. 11. návrh na doplnenie prílohy číslo 1 zásad hospodárenia s majetkom obce Chorvátsky Grob, predkladateľ inžinier Velek. 12. preberanie inžinierských sietí na PH2, naplnenie uznesenia číslo 116/2012. 13. záverečný účet obce Chorvátsky Grob za rok 2015.
14. návrh VZN obce Chorvátsky Grob, ktorým sa mení doplňa ulice. 15. návrh na schválenie uzavretia nájomnej zmluvy na pozemok, žiadatelia Kováčovci. 16. návrh na schválenie uzavretia nájomnej zmluvy na pozemky, žiadatelia poľnohospodárske družstvo. 17. vyslovenie nedôvery starostovi. Informácia o podaní odvolania voči predbežnému opatreniu. 19. zmeny a doplnky územného plánu. 21. protest prokurátora 1. 21. protest prokurátora 2. 23. návrh VZN o miestnom poplatku. 23. návrh VZN o nakladaní s komunálnym odpadom. 24. výzva na predkladanie žiadosti o MSP. 25. hospodárenie obchodnej spoločnosti OPS. 26. návrh na schválenie uzavretia nájomnej zmluvy na pozemok CBTL. 27. kúpanie hutelnosti inžinierských sietí a poskytnutie finančného príspevku na rozvoj Javorová alej a verejného osvetlenia v lokalite Triangel. 28. vyhodnotenie plnenia PHZ. 29. rôzne interpelácie poslancov. Niekto ďalší, nejaké návrhy? Chcem by som poprosiť o jednu zmenu, čo sa týka územného plánu. Je k tomu pripravená prezentácia, páni prídu na šiestku, či by bolo možné, aby to nebolo ako pod číslo 19, keďže k tomu je kopec roboty. Ale aby to bolo medzi jeden z prvých bodov. Je to len informácia o progrese, zmien a doplnkov, ktoré sa v septembri odhlasovali, aby ľudia mohli dávať pripomienky do januára. Dotyční povedia, v akom je to stave. Čiže bol by som rád, keby to pri zmene programu dôhledný. Skúste ešte sa nad tým zamysliť, ďalšiu zmenu spraviť. To bude krátko, oni prídu okolo 6. Takže štvorka je, neviem, som chcel zapísať, tá navrhovaná štvorka, poverenie poslancov, teď tu nestíham, 14, 6 sú nejaké 114, 115, tak navrhujem niekde 4, 5, 6, tam to dať, nech nemerajú 6. Pán starosta, dajte návrh. Budeme vám hlasovať. Preto hovorím. Dobre, takže ja dávam návrh na zmenu vami navrhnutého programu, aby sa pod 19 presunul ako pod, dajme tomu, pokoj hodín, dajme tomu ako pod 6. Medzi body 5 a 6. Takže najprv by sme mali hlasovať, teda vy by ste mali hlasovať o zmene, ako ju navrhla poslankyňa Vidrová, a potom o tej zmene, ktorú navrhujem ja s ohľadom na prezentáciu vecí k územnému plánu. Takže asi chcete menovite, predpokladám, že idem sa pýtať Pepovili, teda hlasujete za zmenu, ktorú navrhla poslankyňa Vidrová. Takže Peťo Bílik, za. Erika Gojašová, za. Ivan Volek, za. Jan Granec, za. Peter Borovský, za. Danica, Daniela Keplešová, za. Dana Michalková, za. Martina Mučková, za. Vladimíra Vidrová, za. Ďakujem. No a za návrh, ktorý som dal ja, takže znova, Peťo Bílik, za. Erika Goliášová, za. Pavel Sobnov, nie, Ivan, tu je, Ivan Molek, za. Jan Granec, proti. Peter Borovský, proti. Daniela Keplešová, proti. Dana Michalková. Držam sa. Martina Mučková. Proti. Vláďa Vidrová. Proti. Takže táto zmena je prešla. Dobre, takže nech sa páči bod číslo 4. Aha, vlastne o celom programe, pardon. Takže teraz hlasovanie o celom programe v zmysle zmien, ktoré ste odhlasovali, že
1, 2, 3 sme prešli, nebudem to čítať celé, body 4 až 28 mám poznačené, posledné? 29. Máš kopiu pre nás? 29 je posledný? Áno. Takže to je za tento celého programu, menovite Peťo Bílik. Za. Riktor Aliašová. Držala som sa. Ivan Volek. Za. Jan Granec. Za. Peter Borovský. Za. Daniela Keblešová. Za. Dana Michalková. Za. Martina Mučková. Za. Vladimíra Vidrova. Za. Ďakujem. Takže bod číslo 4 je tým pádom. Mám skrátku len poverenie poslancov. Dávam slovo Vladi Vidrovej. Tak predkladacia správa k tomuto uzneseniu. Obecný zastupiteľ súd doposiaľ nemá poslancov, ktorí by boli poverení pre overovanie petícií doručených obci Chovarských roh. Ak ide o petície skupiny obyvateľov obce aspoň 30% oprávnených voličov v súlade so zákonom číslo 369/1990 o obecnom zriadení. Z dôvodu, že poslanci obecného zastupiteľstva evidujú aktivitu občanov obce petíciu za vyhlásenie miestneho referenda, je nevyhnutné, potrebné a účelné podľa paragrafu 11a odstavec 3 zákona o obecnom zriadení určiť troch poslancov, ktorí budú overovať petíciu alebo petície, ktoré môžu byť doručené obci. Uvedené určenie je nevyhnutné realizovať aj z dôvodu, aby obec prevyšla možným prieťahom pri vybavovaní petícií a bola schopná operatívne a v zákonnej lehote doručené petície vybaviť v zmysle zákona, najmä ak pôjde o petície, pri ktorých obecné zastupiteľstvo musí vyhlásiť miestne referendum v určenej lehote. Napríklad pri doručení petície podľa paragrafu 13a odstavec 3 písmena a prvého bodu zákona o obecnom zriadení, podľa ktorého sa miestne referendum musí uskutočniť do 90 dní od doručenia petície obci. Preto je tento návrh uznesenia, ktorým obecné zastupiteľstvo obce Chovarských roh určuje v súlade so zákonom číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení poslancov Michalková, Volek, Keblešová, ktorí budú overovať všetky petície doručené obci Chovarských roh a vidia petície skupiny obyvateľov obce a 30% oprávnených voličov. Súhlasíte navrhnutí poslanci s navrhovaným do tejto? Keby som mala záujem, tak sú takéto komisie, aby zjavne tento návrh nenašiel. Ja ti to zvolne prepustím. Keby som mala záujem, tak sú takéto komisie. Takže... Takže, na miesto. Dobre. Takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Moja otázka znie, akú máte predstavu o overovaní trvalého pobytu podpísaných ľudí na tejto petícii? Pán starosta, vy interpelujete poslancov? Ja sa pýtam v rámci normálnej diskusie. Dobre, aby sme vedeli, že čo sa deje. No pobyt také práve nemáte. Pán Granic, keď sa ideme baviť o zdržiavaní nejakých pravidiel... Ja som sa vás pýtal, či interpelujete. Ak nie, ok, pýtam sa, môžete, keď vám dám slovo a nedal som vám, takže ako tedy som už nestalo, nič som nepočul. Takže pýtam sa navrhovateľa, ako má predstavu o overení trvalého pobytu podpísaných občanov na tejto petícii. Budeme to riešiť v čase, keď takéto niečo nastane. Nech sa mi nebudem prezentovať. Je to stanovené zákonom. Nie je to účelom toto uznesenie. Taká situácia ešte nenastala, pretože neviem. Ja sa len pýtam. Ja nehovorím, že som za alebo proti, ale nehlasujem. Ja sa pýtam, aká je predstava hovernia z kontrolného pobytu rodičných podpísaných ľudí. Vyhlasujete, takže normálna diskusia. Otvoril, sa niekto niečo povedať, tam granic, nech sa páči. Ja som to chcel teda obzorovať, ja tiež potom, keď sme to riešili často petíciu, kde si si videli o tom, tak viem, že sme tam potom museli prezentovať zákon. Či to je otázka, že či teda je potrebné venovať zástupcu z matriky, ktorý sa tomu má venovať, či to musí byť. Ale... Nepoznám ten zákon, preto sa pýtam, viem, tak to sme riešili petíciu. Čiže to bude súčinnosti s obecným úradom? Súčinnosti, ale zákon nevyžaduje, aby už to bolo nejaká matrika. Zákon o obecnom zriadení nie.
Dobre, toto. Dobre, diskusia. Ešte niekto ďalší. Tak keď nie, tak poprosím návrhovú komisiu prečítať návrhu uznesenia. Nemám to, takže kľudne. Návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob určuje v súlade so zákonom číslo 369 o obecnom zriadení poslancov Doriášova, Michalkova, Kedlošova, ktorí budú overovať všetky petície doručené obci Chorvátsky Grob a vidia petície skupiny obyvateľov obce aspoň 30% oprávnených voličov. Menovite predpokladám Peťo Bílik, za. Erika Koriašová, Ivan Bolek, za. Jan Granec, za. Peter Borovský, za. Daniela Kedlešová, Dana Michalková, za. Martina Močková, za. Vladimíra Vidrová. Za. Ja konštatujem, že uznesenie bolo prijaté, teda vlastne bod 5 som si nestihol zapísať, takže dávam navrhovať to boli slovo. Je zrušenie uznesenia číslo 159/2014. Asi mi to nejde. Maj, prosím. Dobre. Pôvodným uznesením 159/2014 bol poverený povereným poslancom obecného zastupiteľstva obce Chorvátsky Grob zvolávaný na vedením zasadnutia obecného zastupiteľstva poslanec Bílik. Nakoľko sa vyskytli situácie, kedy ostalo obecné zastupiteľstvo nefunkčné, respektíve zasadnutie obecného zastupiteľstva ostalo bez vedenia, navrhujeme pozmeniť, respektíve zrušiť uznesenie 159 a máme návrh nového uznesenia, ktoré znie. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob poveruje poslanky Vladimíru Vidrovú zvolávaním a vedením zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Chorvátsky Grob v prípadoch podľa paragrafu 12 odseku 2 prvá veta, odseku 3 tretia veta, odseku 5 tretia veta a odseku 6 veta zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v platnom knihu. Diskusia odkolená, takže ďalšie niekto povie. Tak, prosím, návrhovú komisiu. Ja by som to chcel počuť ešte raz, lebo obecný zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob poveruje poslankyňu Vladimíru Vidrovú zvolávaním a vedením zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Chorvátsky Grob v prípadoch podľa paragrafu 12 odstavec 2 prvá veta, odstavec 3 tretia veta, odstavec 5 tretia veta, odstavec 6 tretia veta, zákonné číslo 369/1990 a obecné zriadenie v platnom mene. Ešte tu musí byť, že ruší uznesenie číslo 159/2014. Zrušenie, ale ruší uznesenie číslo 159. Ešte raz, lebo prepis bude z diktafónu, takže od slova do slova. Takže to, čo prečítate, bude uznesenie. Takže obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob po A zrušuje uznesenie číslo 159/2014. Po B poveruje poslankyňu Vladimíru Vidrovú zvolávaním a vedením zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Chorvátsky Grob v prípade podľa paragrafu 12 odstavec 2 prvá veta, odstavec 3 tretia veta, odstavec 5 tretia veta a odstavec 6 tretia veta zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v platnom zmluvy. Takže kto je za? Peťo Bílik. Proti. Ivan Bolek. Za. Jan Granec. Za. Peter Borovský. Za. Daniela Krbašková. Za. Dana Michalková. Za.
Martina Mučková. Za. Vladimíra Vidrova. Za. Ďakujem. A pri tom, že vlastne proti, nie som za. Otázka znie, že či môže niekto hlasovať sám za seba. Čo by sa nemal zo slušnosti zdržať. Hlasovať sám seba nikto? Predstavujem to návrhu komisie. Dobre, bod číslo 6. Poprosím, kto ho navrhuje. Bod číslo 6 je zrušenie uznesenia 114, 115, 116. Predkladateľ Michalkova. Poslankyňa Michalková na slovo. Takže návrh uznesenia znie, že obecné zastupiteľstvo obce Chorvátskych Rok za AB je na vedomie predbežné opatrenie okresného súdu Bratislava 3 číslo 14/38/2016 pomrška 34/15/4/2016 a za AB zrušuje uznesenie číslo 114/2015 číslo 115/2015 a číslo 116/2015. Predkladacia správa z nimi okresný súd Bratislava 3 vydal uznes- z 15. apríla 2016 vydal uznesenie o predbežnom opatrení ohľadom uzatvorenia zmluvy o budúcej kúpnej zmluve medzi spoločnosťou Stála a obcov Chorvátsky Grob. Súd sa stotožnil s obavou navrhovateľov a to so skutkovými a právnymi úlohami uvádzanými v návrhu na nariadenie predbežného opatrenia a má za to, že existuje objektívny stav nebezpečenstva bezprostredne hroziacej a ťažko napraviteľnej újmy, predovšetkým vo vzťahu k finančným prostriedkom obce, ktoré sa majú na základe kúpnej zmluvy investovať do kúpy pozemku, ako aj vzťahu k finančným prostriedkom obce investovaným do výstavby, prípadne do odstránenia už realizovanej stavby, ktorá bola v prípade by bola v prípade určenia neplatnosti zmluvy stavbou stojacou na cudzom pozemku, nakoľko by od začiatku neexistoval právny titul na dobudnutia nehnuteľnosti. Vzhľadom k predbežnému opatreniu okresného súdu predkladám toto za uznesenie. Návrh uznesenia môžem ešte raz prečítať. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob za AB je na vedomie predbežné opatrenie okresného súdu Bratislava 3 z 15.4.2016 a za AB zrušuje uznesenie číslo 114, 115 a 116 v 2015. Dobre, takže otváram diskusiu k tomuto bodu. Keď vás niečo napadne, tak predpokladám, že 114 je memorandum, 115 je výstavba školy, 116 je územný plán. K tomu chcem len povedať toľko, že ak za toto zahlasujete, je veľmi pravdepodobné, že keď sa odvolávate na podané predbežné opatrenie fyzickými osobami, tak pravdepodobne obci vzniknú škody a nielen obci. Ja z pozície starostu budem donútený tie škody vymáhať od či ľuďom, ktorí podali predbežné opatrenie. Ak budete mať záujem, môžem zverejniť právne stanovisko, môžem vám to prečítať. Upozorňujem dopredu, že to nie je celkom v súlade, čo chcete spraviť. A jedna z tých vecí, ktorá tu dnes je v rámci bodov, je protest prokurátora, ktorý hovorí o tom, že to nakladanie s nehnuteľnosťami nezodpovedá tomu, čo ste predtým schvaľovali v rokovacom zásadách podľa zásad hospodárenia. Takže len upozorňujem. Takže diskusia, nikto nič. Tak poprosím návrh uznesenia. Návrhová komisia. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob po AB na vedenie predbežné opatrenie okresného súdu Bratislava 3 číslo 14/38/2016 z 15.4.2016 po B zrušuje uznesenie číslo 114/2015 číslo 115/2015 a číslo 116/2015. Takže menovite Pep Bilík. Proti. Erika Balašová. Proti. Ivan Balek. Držal som sa. Jan Granec. Za. Peter Balovský. Za. Daniela Kodlašová. Za. Dana Michalková. Za. Martina Močková. Za. Vladimíra Vidrova. Za. Ďakujem. Bod 7. Vetované uznesenia číslo 165/2016 rozpočtové opatrenie, číslo 166/2016 úprava platu starostu a číslo 168/2016.
prvé číslo bolo 165. 165. 5. To je predkladateľ. Ja. Takže prečítam vetované uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob a schváľuje zmenu bežných výdavkov vo výdavkovej časti rozpočtu obce Chorvátsky Grob na rok 2016 ako rozpočtové opatrenie následovne. Program 1, podprogram 1, položka reprezentačné sa znižuje o 3400 eur. Program 1, podprogram 1, položka služby sa znižuje o 11600 eur. Program 3, podprogram 4, položka služby tlač sa znižuje o 5000 eur. Program 3, podprogram 5, položka dopravné služby, služby MHD sa zvyšujú o 20 000 eur. Po B, spolomocňuje starostu predmetné veci konať a zapracovať prijaté rozpočtové opatrenie v rámci bežných výdavkov na apríl 2016. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Keď nie, tak asi nemá zmysel o tom sa baviť, takže menovite hlasovanie. No dobre, tak poprosím návrhovú komisiu prečítať návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob po A schváľuje zmenu bežných výdavkov vo výdavkovej časti rozpočtu obce Chorvátsky Grob na rok 2016 ako rozpočtové opatrenie následovne. Program 1, podprogram 1, položka reprezentačná sa znižuje o 3400 eur. Program 1, podprogram 1, položky služby, položka služby sa znižuje o 11600 eur. Program 3, podprogram 4, položka služby plač sa znižuje o 5000 eur. Program 3, podprogram 5, položka dopravnej služby, služby MHD sa zvyšujú o 20 000 eur. Po B, spolnomocňuje starostu predmetné veci konať a zapracovať prijaté rozpočtové opatrenie v rámci bežných výdavkov na apríl 2016. Menovite Peťo Bílik, Erika Goliášová, Ivan Volek, Jan Granec, Peter Barovský, Daniela Podlešová, Dana Michalková, Martina Mučková, Vladimíra Vidrová. Bol číslo 8? Nie, to ešte stalo 7. Máme ďalšie vetované uznesenia. To bolo len prvé, hej? Pardon, pardon. Z toho bodu sú 3 uznesenia. 166, vetované uznesenie 166, teda návrh nového uznesenia je obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob určuje plat starostu obce Chorvátsky Grob na základe úpravy priemernej mzdy vyhlásenej štatistickým úradom SR za rok 2015. Poprvé, v zmysle zákona číslo 253 z roku 1994 o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest s poukázaním na ustanovenie paragrafu 1 odstavec 4 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení znenie starších predpisov. Obecné zastupiteľstvo určuje plat starostu a to podľa ustanovenia paragrafu 3 odstavec 1 zákona 253/1994 vo výške 2067 eur mesačne. Po druhé, obecné zastupiteľstvo podľa paragrafu 4 odstavec 2 zákona 253/1994 o právnom postavení a platových podmienkach starostov obcí a primátorov miest schváľuje základný plat podľa bodu 1 tohto uznesenia zvýšiť o 0%. Obecné zastupiteľstvo určuje plat starostu v celkovej výške 2067 eur mesačne. Úprava platu starostu obce Chorvátsky Grob je platná od najbližšieho výplatného termínu. Ja otváram diskusiu k tomuto bodu. Nikto nič. Ja k tomu poviem o toľko, že skutočne ďakujem za prejavenie takéto formy poďakovania za množstvo dotácií, ktoré som za necelý rok pre túto vec priniesol. 753 tisíc eur na školu, 200 tisíc eur na kanalizáciu, 40 tisíc úrad vlády na ihrisko, kopec ďalších drobných projektov, že je to sumárne dobre cez 1 milión eur za obdobie, odkedy som sa nastúpil. To je celý môj komentár. Môže. Nech sa páči, pán Borovský. Možno, aby ste sa stále spýtať, stále počúval nejakých 40 tisíc na ihrisko. Ja som sa čítal tých noviach, ktoré ste prezentovali, že do konca mája to má byť odovzdané. Vieme povedať, že aká je situácia tej Čiernej vode s tým ihriskom? Či to bude, alebo do toho mája? Ako to súvisí s týmto? No lebo stále rozprávate, že ste vybavili 40 tisíc na to ihrisko, ktoré bude, ste prezentovali v novinách, že bude otvorené do konca mája.
Tak chcem vedieť, že čo sa deje ako s tým ihriskom, jak to pokračuje. Ako ja myslím, že máme interpelácie nejaký 29. 30. bod. Prepáčte, teraz pán starosta povedal, že 40 tisíc vybavil na ihrisko. Tak je to vtedy. Môžeme sa vrátiť k meritu veci, nech tu nie sú žiadne emócie. Nie, len hovorím. Niečo, pani. Vzhľadom k tomu, že stavebné povolenie sme nezískali na čas, pretože okresný úrad Senec stanovil, že na zmenu využitia existujúceho futbalového ihriska, to podlieha zisťovaciemu konaniu pre EU, tak sme museli prerobiť projekt. Na základe zmeny v projekte sme museli napísať žiadosť na úrad vlády o zmenu termínu, posun termínu vyúčtovania čerpania dotácie, ktorá je posunutá a schválená z úradu vlády do konca augusta, takže projekt sa realizovať bude. Stavebné povolenie máme predrokované, malo by byť na podpise, na to je stavebný úrad Ivanka pri Dunaji, takže malo by byť všetko za chvíľočku zrealizované. Takže v auguste. Do konca augusta. No. Super. Vy ste už prebehla AREA, alebo prebehlo stanovisko EI? Stanovisko EI nebude nutné na základe zmien projektu, ktoré sme vykonali. Dobre, ale vráťme sa k pôvodnému zámeru. Niekto k diskusii. Poprosím návrhovú komisiu prečítať. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob určuje plat starostu obce Chorvátsky Grob na základe úpravy priemernej mzdy vyhlásené štatistickým úradom SR za rok 2015. Poprvé v mysle zákona 253/94 o právnom postavení a platových pomeroch starostov obcí a primátorov miest s poukázaním na ustanovenie paragrafu 11 odsek 4 zákona číslo 369/90 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov. Obecné zastupiteľstvo určuje plat starostu, a to podľa ustanovenia paragrafu 3 odstavec 1 zákona 253/94 vo výške 2067 eur mesačne. Po druhé, obecné zastupiteľstvo podľa paragrafu 4 odstavec 2 zákona 253/94 o právnom postavení a platových podmienkach starostov obcí a primátorov miest schváľuje základný plat podľa bodu 1 tohto uznesenia zvýšiť o 0%. Obecné zastupiteľstvo určuje plat starostu v celkovej výške 2067 eur mesačne. Úprava platu starostu obce Chorvátsky Grob je platná od najbližšieho výplatného termínu. Takže Peťo Bílik. Erika Goliášová. Ivan Volek. Držal som sa. Jan Granec. Za. Peter Borovský. Za. Daniela Keblešová. Za. Dana Michalková. Za. Martina Múčková. Za. Vladimíra Vidrova. Za. Ďakujem. Ďalšie uznesenie, teda ďalšie uznesenie 168. Áno, v rámci toho ich sa vodí. Takže, to. Vlade? Iba prečítam tak uznesenie, ktoré bolo. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob mení uznesenie číslo 131/2015 po A schváľuje pokračovanie zámeru výstavby za 6 VŠ v zóne Promcen s tým, že prioritne budú realizované objekty za 6 jedálnou. Po B poveruje starostu obce v tejto veci konať v súlade s platnými stavebnými povoleniami a v zmysle zákona o verejnom obstarávaní. Otváram diskusiu k tomuto bodu, teda tejto časti tohto bodu. Diskusia trebala už na milom zastupiteľstve, to viac nie môžu to urobiť. Môžeme. Ale pokiaľ viem, tak je to, to je ten bod, kde ste chceli zmeniť prioritu výstavby z Mašu na Zaša. Dobre si pamätám? Uznesenie číslo 168/2016. No, číslo mi nehovorí nič, ja ich neviem na spamäť, čo by sa treba prečítať. Čo som teraz čítal? Hej, ale v kontexte všetky súvislosti. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob mení uznesenie číslo 131/2015 po A. Nie. Ale ja som myslel tu 131. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob mení uznesenie číslo 131/2015 a schváľuje pokračovanie zámeru výstavby ze 6 na 6 v zóne Kramcen s tým, že prioritne budú realizované objekty ze 6 jedálňou. Po B poveruje starostu obce v tejto veci konať v súlade s platnými
stavebnými povoleniami a v zmysle zákona o verejnom obstarávaní. Myslím si, že to je 130, to je 131, keď sme sa bavili o tom, že na pôvodnej lokalite bude obec vykonávať výstavbu, alebo plánuje obec vykonať výstavbu materskej školy primárne z externých zdrojov, takže ako všetci vieme, nemáme tých zdrojov až tak veľa. Myslím si, že to prijaté uznesenie bolo ponukou pre spoločnosť MCST v zmysle ten pozemok je využiteľný, bol kúpený za dobrú cenu, pokiaľ si to dobre pamätám. A pokiaľ sa podarí získať eurofondy na výstavbu škôlky, tak by sme tam mohli realizovať výstavbu. Uznesení sa myslím, že hovorilo, že rok 2018 je plánovaná výstavba tej škôlky. Stavať dve základné školy si nemyslím, že je úplne celkom dobrý nápad s ohľadom na našu obecnú kasu a množstvo financií. Takže k tomu poviem len toľko, že pokiaľ takéto uznesenie príjmete, tak skúsim nahlas, lebo odchádza mikrofón. Pokiaľ takéto uznesenie príjmete, tak by bolo celkom zaujímavé vedieť spôsob financovania a časovú reálnosť celé výstavby školy, pretože tenkrát tu bolo prezentované kopec iných vynútených investícií, ktoré v podstate na tej lokalite budú musieť byť urobené, na ktoré obec nemá peniaze. A keby hneď všetky tie investície boli sponzorsky vykonané spoločnosťou MCST a venované tieto obci ako príspevok potenciálneho developera lokality s 500 bytmi a 50 domami ako nové budúce centrum čiernej vody, tak je to časovo nereálne, pretože nie sú vybavené za A stavebné povolenie na materskú školu, za B je nevyhnutné urobiť zmenu stavebného povolenia, pretože nový projekt nezodpovedá stavebnému povoleniu. Zakúpený pozemok pôdorysom nezodpovedá rozmerom a pôdorysu školy, ktorá prešla zmenou projektu. Nie sú tam vykonané veci typu prekladka vodovodu. Nebudeme sa baviť, že či treba alebo netreba, či sa to dá napojiť cez hydrant. Pokiaľ ich treba robiť, tak neviem o tom, že by k tomu dal niekto súhlas. Myslím tým BVS-ku o napojení náhradného riešenia. Nie je vybudovaná protihluková stena v Rádovo 100 000 eur. Nehovorím o tom, že v druhej etape, ktorá bola v projekte naznačená ako materská škola, je podmienka vybudovať celú kanalizáciu až po čističku odpadových vôd na Triglavinskej, čo je ďalších 800 metrov. A to ešte nevravím o tom, že ten pozemok nie je náš, ale je s vecným bremenom prenajme. Čiže čiste teoreticky a prakticky, ak by aj MCST všetky tieto veci spravila, nespraví to proste zo dňa na deň. A projektové veci, ktoré by sa museli pomeniť vo veci samotnej škôlky, vybavovania, inžinieringu, čiže stavebného povolenia, tiež trvajú nejaký čas. Predstavte si, že máme hotové papiere, stavebné povolenie, tak sa musí spustiť znova verejné obstarávanie. Buďme realisti, ja naozaj nevidím reálnejší rok, skôr ako 2018, výstavby akéhokoľvek objektu, pôvodnú. Toľko za mňa k diskusii, takže ak ešte chce k tomu niekto niečo povedať, kde sa páči, vyjde ruku, ak nie. Poslanci, pán Sládeček sa hlásil o slovo, dáte mu súhlas. Páči. V pondelok 6.6. bolo zorganizované stretnutie komisie pre výstavbu základnej školy a materskej školy, ktorú si odhlasovali poslanci
kde sme boli aj my, aj spoločne Starland Holding, podrobení otázkam poslancov. V rámci tých otázok obidve strany zodpovedali všetky veci, všetky tie, ktoré tu teraz starostva menoval, tam boli zodpovedané, bolo odvolané alebo bolo poukázané, kedy boli tie veci navrhnuté na riešenie a kedy už mohli byť aj vyriešené. Neviem, či teraz má zmysel znovu to opakovať. Na web stránke obce visí zápisnica z toho zasadnutia, sú tam aj linky na videozáznam, ktorý robil občan podívateľ Torvaldského zdrohu, pán Tichý, respektíve pán Pekárek, ktorý má prezivku vysiť na Facebooku Tichý. Tam je povedané všetko, ja tu teraz nemienim do detailov vyvracať niektoré z tých tvrdení, ktoré sa objavili aj v oficiálnom liste na web stránke obce a nezakladajú sa na pravdivých zisteniach a skutočnostiach. Je pravdou, a to je v prípade obidvoch lokalít, že tu komplikácie alebo zádrhely, ktoré sú vyvolané potrebou verejných obstarávaní aj iných ďalších obštrukcií, ktoré logicky obci zákonné ustanovenia kladú, ale na druhej strane prezentovali sme to aj verejne a povedali sme to aj 6.6. Ak bude poskytnutá lokalite Romcen taká súčinnosť, aká bola poskytnutá v prípade lokality na Javorovej aleji z hľadiska vybavovania alebo vydávania stavebných povolení, tak je možné vykonať kroky vrátanie náhradných riešení, ktoré rozoberala takisto tá školská komisia pre výstavbu ZŠMŠ. A je potrebné o nich len konkrétne hovoriť a urobiť naozaj serióznu dohodu. To skonštatovali obidve spoločnosti, aby sa orgány obce, v tomto prípade zastupiteľstvo a starosta, a zrejme už aj ďalší orgán, a to je verejné zhromaždenie obyvateľov, dohodli, že či vlastne chcú pokračovať o výstavbe školy na jednej alebo na druhej lokalite a čo sú preto ochotní urobiť. Všetko ostatné do detailov, myslím si, že tie otázky tam boli veľmi podrobné, môže si to každý obyvateľ obce pozrieť na obecnej web stránke, je tam link na komisiu zo 6.6. Ďakujem, takže ak nemá nikto ďalší diskusii nič, tak ja chcem len sa rozmať, to uznesenie bolo prioritné na školu a tam vlastne niektoré tie veci potom vypadávajú. Ďakujem. A je mi to jasné, preto som to celé zopakoval, aby si to uvedomili aj viacerí ďalší. Ďakujem. Nie. Práve, že zopakoval si aj tie veci, ktoré sú podmienkou pri výstavbe školy a materskej školy. A tam bolo definované v tom uznesení prioritne školy. A tam vypadáva napríklad tá kanalizácia, vypadáva tam nové stavebné povolenie a tak ďalej. Nevypadáva tam zmena stavebného povolenia, pretože stavebné povolenie bolo vydané na starý projekt, nie na ten nový. A nevypadáva tam nové verejné obstarávanie, ktoré sa musí zrealizovať či na školu, alebo na prípojky. Lebo zvlášť je obstarávanie na dodávateľa kontajnerov a zvlášť obstarávanie na všetky tie prípojky v rámci pozemku. Teraz nehovorím o tom, čo je mimo pozemku, čo som hovoril pred chvíľočkou, čiže toto si dobre uvedomte, jednoducho je to proste, je to natiahnutie výstavby o N mesiacov naviac, možno o rok, možno dlhšie, ale garantujem, že prídeme v decembri o 753 tisíc eur dotácií, pretože zmluva bola predložená do konca tohto roku, pokiaľ tam škola nebude stáť, nie tam, ale pokiaľ nebude škola stáť tam, kde sme ju začali stavať, na dotácie môžeme zabudnúť, ja som zvedavý, čo to budeme platiť. Chcete niekto ešte v rámci diskusie? Poprosím, pohľadu vám sa hlasím, Štefan na slovo. Nemusia hlasovať poslanci, ja som sa pomieril 369. Ja som sa chcel spýtať, čo to je nový projekt? Lebo priznám sa, že neviem, o aký projekt sa jedná, ktorý sa porovnáva s ostatným povolením. Vie mi to niekto vysvetliť, čo je to nový projekt, prípadne základnej školy na lokalite Promcen? Nový projekt je
projekt, ktorý sme v Lani v Blate vytendrovali ako vynútené zmeny projektu školy a škôlky, ktorý bola prvá verzia, ktorá vlastne nedopadla úspešne z hľadiska obstarávania, takže v lete sme robili potom nový projekt, čo robila pani architektka Kiringová. Ten projekt zmenil stavbu natoľko, že je nevyhnutné robiť zmeny v rámci stavebného povolenia, zmeny stavby pred dokončením, dokonca niektorí tvrdia, že aj UR-ka, pretože stavba má úplne iné rozmery, nesedí na pozemok, ktorý bol nakúpený. Takže len toľko. Môžem k tomu dodať? Nech sa páči. To bol projekt, ktorým sa menil na technológia stavby z kontajnerovej na klasickú? Nie, to bol projekt, ktorý hovoril o tom, že vnútorné dispozície sa museli zmeniť, zapracované tam boli požiadavky požiarníkov, hygieny, ktoré neboli proste v tom prvom projekte. A je úplne jedno, ako technológiou školu postavíme, máme vybavenú výnimku z ministerstva školstva, či to budú drevené panely, tehly, titong, kontajnery, hocičo, je to úplne jedno, chcú, aby sme už konečne tú školu dokončili. Územné rozhodnutie je vydané na celých 15 000 m štvorcových. Myslím, že je to tak platí, keď je vydané územné rozhodnutie a je tam nejaké odlíčenie, sa posun, prekrytie. Je to otázkou príslušnej zmeny, ale nemalo by to byť podmienko, že sa musí meniť územné rozhodnutie, lebo to je na celých 15 000 m štvorcových. No, OK. Ale v každom prípade je nutná zmena stavebnom povolení a nutnosť robiť nové obstarávanie. Všetci viete, ako dlho obstarávanie trvá. My sme toto spustili v januári, je polka júna a výsledok ešte stále nie je. Je známe v poradí uchádzačov, to je zatiaľ informácia, ktorú môžeme ako komisia povedať, ale zatiaľ viac nie, pretože všetci členovia komisie sú zo zákona viazaní po členlivosti. Takže ak chceme risknúť vybavenie stavebného povolenia a ďalší tender. Opakujem, to je vec taká, že tá škola sa nezačne stavať v tej pôvodnej lokalite, možno, že o skôr ako v tomto procesu. Štefan, posledný krát ti dávam slovo, aby sme sa posunuli ďalej. Dúfam, že nič nezabudnem. Ja chcem všetkým povedať, že touto problematikou potreby hľadania riešenia sme sa my začali zaoberať až na zastupiteľstve 10.5., keď sa otvárala potreba náhradných riešení. A keď sa prvýkrát začalo, alebo verejne prezentovali informácie, že môže nastať problém s výstavbou školy na Javorovej aleji, v prvom rade v dôsledku vydaného predbežného opatrenia. A keď teda boli kladené otázky na náhradné riešenia, ktoré sa priznám trošku ma zaskočili, ako napríklad priamo bola položená otázka, že či prerobíme, zrekonštruujeme alebo zmeníme rekonštrukciu sýpky na to, aby sa prvé v tom prízemí umiestnili nejaké triedy základnej školy, tak som si dal tú robotu a konzultoval som aj s odborníkmi na verejné obstarávanie, aj s odborníkmi z oblasti stavebných technológií, inžinieringu a dopracovali sme sa k názorom alebo poznaniu. To, čo som prezentoval verejne, že za dobrej súčinnosti obce je možné aj zvládnuť aj to nevyhnutné verejné obstarávanie, ktoré vás zavezuje dotačná zmluva. To je 280 000 eur. Predpokladám, že sú tie isté podmienky platia aj na to, čo ešte ste dostali ako dodatočné. A na všetky ostatné kroky alebo etapy výstavby alebo jednotlivé stavebné objekty je možné zvoliť postup, po ktorom sme pripravení rokovať na základe, opakujem, toho, čo bolo 10.5. prijaté, lebo pre mňa to bolo prekvapením, že taká zmena sa udiala. Sme pripravení o tom rokovať a urobiť všetko preto, aby aj tie dotácie neboli zmarené, alebo aby prepadli, ale sme pripravení aj hľadať riešenie, aby bolo možné k 5.9. otvoriť alebo vytvoriť priestor pre náhradné triedy, ktoré boli hovorené 10.5. Myslím, že 2,5 hodiny bola vedená diskusia a potom bolo prijaté uznesenie zastupiteľstva. Samozrejme, od 10.5. ubehli
ubehol mesiac a niečo, to uznesenie bolo vetované, to znamená, že už teraz je to časové pnutie a riziko, či sa také veci dokážu zrealizovať. Samozrejme, stavebne áno, otázka je, ako zareagujú potenciálne dodávateľia, ale stále je tu priestor a šanca začať robiť kroky, aby tie dotácie neprepadli a aby boli vybudované jednak náhradné priestory, ale do 15.12. alebo do konca roka aj 12 tried základnej školy, na ktoré máte vyčlenené dotácie. Ďakujem. Čo som si ja pozerala, tie zmluvy z ministerstva sú veľmi jednoduché, majú jednu až štvorku, aby dotácie neprepadli do konca kalendárneho roka, musí byť postavená a skolov doma na ZŠ. To je všetko. Nie, iba ZŠ. To je pravda. ZŠ. A do konca kalendárneho roka, do 31.12.2016, dotácia na škôlku. Na obidve. Čiže aj náhradné riešenia, akékoľvek iné riešenia, toto je limit. A či usúdite, máte skúsenosti s výstavbou a s verejným obstarávaním, či toto dá stihnúť, alebo kde sa to dá stihnúť, za aký peniaz sa dá stihnúť, veľká otázka. Ja apelujem, aby sme dokončili to, čo sme začali. Predbežné opatrenie je momentálne jediná prekážka, ktorá to celé brzdí. S tým sa vysporiada súd a právnici, pokiaľ autori podania návrhu na vydanie predbežného opatrenia neusúdia. Opak, to znamená, že ho sami nestiahnu. Takže poprosím, ukončíme asi diskusiu návrhová komisia, poprosím prečítať návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob mení uznesenie číslo 131/2015 po A. Schvaľuje pokračovanie zámeru výstavby ZŠ v zóne Promcen s tým, že prioritne budú realizované objekty ZŠ s jedálňou. Po B. Poveruje starostu obce tejto veci konať v súlade s platnými stavebnými povoleniami a v zmysle zákona o verejnom obstarávaní. Ideme na to. Venujte. Peťo Bílik. Proti. Vika Doriašová. Proti. Jan Bolek. Za. Jan Granec. Za. Peter Barovský. Za. Daniela Keblešová. Za. Dana Michalková. Za. Martina Mučková. Za. Vladimíra Vidrova. Za. Okay. To bol 7. bod, áno? Áno, počaňu bodu. Informácia pre pánov Zavrexu. Váš bod o územnom pláne, ktorý mal byť číslo 5, sa ocitol až na mieste číslo 19, keď to vidím, teraz sme v 7. Takže vás poprosím o trpezlivosť, prípadne kľudne odskočte z vedla do kaviárne, aby ste tu. Je to na vás, len pôvodný plán žiaľ nevyšiel. Takže 8. bod, navrhovateľ. Ulice Nákupčová Karpatská. Máš slovo, kto? Granec, pán starosta, ja by som sa chcel spýtať, že bolo prijaté uznesenie 43 z roku 2014 po rekonštrukcii asfaltového krytu, zopakujem ešte raz, rekonštrukcii asfaltového krytu na uliciach Mila Urbana a Nákupčová Karpatská. Mila Urbana sa zrekonštruovala v roku 2014, išlo tam o plochu 19 950 m² a cena 1 m² vyšla vtedy v roku 2014, koncom roka 2014, 18,40 €. Chcem sa spýtať, prečo ste vy urobil svojvoľnú zmenu a namiesto rekonštrukcie ste urobil iba opravu asfaltového krytu a tam 1 m² bol trojnásobne drahší a vyšiel nás na 55 €. Ak by sme urobili rekonštrukciu asfaltového krytu tou istou spoločnosťou, tak by nás to vyšlo rovnako, ako ste vy urobil tú opravu asfaltového krytu. Nehovoriac o tom, že to robila spoločnosť, ktorá v predmete podnikania vôbec takúto činnosť nemá. Takže chcel by som vedieť vaše stanovisko, prečo ste svojvoľne zmenil uznesenie a objednal niečo trikrát drahšie, a to ešte podotýkam, aby sme porovnávali rovnakú kvalitu, čiže rovnako by nás to stálo 35 000 €, ale by bol urobený celková rekonštrukcia asfaltového krytu a daná spoločnosť nemá v predmete podnikania vôbec takéto niečo, čo vyžaduje zákon, ale má tam napríklad ozvučenie podujatí, diskotékovú činnosť a podobne. Takže to by som chcel, aby ste nám vysvetlili, ako to je možné a kto pozmenil to uznesenie z roku 2014. Ďakujem. Ja ďakujem za tieto informácie, takže otváram diskusiu.
reakciu k tomuto bodu. Za mňa môžem povedať len toľko, že ten tender bol spustený niekedy koncom minulého roka na základe informácie z rozpočtu. Myslím, že tam bolo 36 tisíc cc alebo nejaká taká suma na opravu ciest Karpatská na Krčov. Táto suma sa previedla aj do roku 2016. Zadanie bolo opraviť asfaltový povrch na tých cestách. Externý spracovateľ obstarávania, možno že gramatika, možno považoval rekonštrukciu opravu za to isté. Zverejnený bol tender na opravu povrchu ciest na Krčová Karpatská. Oprava bola vykonaná riadne, urobili na miesto 600 metrov, ktoré sme od nich chceli, 827. Tá cena, ktorú uvádzate vy za meter štvorcový, nie je celkom pravda, pretože keď si zoberiete metre štvorcové, odrátate DPH-čku a odrátate celkovú cenu, ktorú spravili, tak to vychádza na výrazne menej peňazí. Neviem, koľko stáli faktúry tej bývalej spoločnosti, to som ja neriešil. Na otázku, prečo sme to nedodali tej istej firme, no ako viem ja ovplyvniť obstarávanie legálnym spôsobom, neviem spôsob, ale ak ste na nejaký prišli, tak sa rád nechám poučiť. Takže ešte raz, oprava bola vykonaná v súlade so schváleným rozpočtom. V zmysle toho uznesenia to nikto nemenil, cesta je opravená, nie sú tam výtlky, bol sa tam pozrieť, bol sa tam pozrieť stavebný dozor. Tá firma dostáva množstvo žiadostí od občanov a odstraňujú veci, tak prišli na to, že firma predtým, ktorá to robila, im zaliala vodovodné prípojky a ďalšie prípojky, ktoré neboli chyby týchto, ale tých predložených. Takže všetko bolo urobené v rámci zákona o platnej legislatívy. Čiže vy hovoríte, že 650 metrov, ktoré bolo uvedené vo faktúre a zverejnené na obecnej stránke, je niečo iné a tá faktúra z tej predchádzajúcej firmy bola tiež z obecnej stránky. Čiže to sú informácie, ktoré sú verejne prístupné. Takže vy ste pozmenil faktúru? Ešte raz, dostali sme faktúru, ktorá sedí presne s vytendrovanou zmluvou. To, že tá firma urobila nad rámec zmluvy asi 180 metrov naviac, je len bonus pre túto ulicu. A pán starosta, bol si sa pozrieť na tých uliciach a vidíte tú ulicu Mila Urbana na Krčok Karpatská, že je tam nejaký rozdiel v kvalite? Samozrejme, sú fotky z situácie pred, kde všade je popraskaný asfalt, jamy a tak ďalej. Keď sa tam pozrie teraz. Dobre, takže poprosím, finálne fotky ma zaujímajú. Čiže Mila Urbana je krásna asfaltová cesta, urobený komplet celý povrch. Za tú cenu sme mohli urobiť obidve ulice, ešte by nám ostalo, lebo plocha tých dvoch ulic dokopy je menšia ako 350 metrov. Ešte raz, zadanie bolo opraviť tieto ulice, verejné obstarávanie bolo realizované externým dodávateľom, víťaz bol vybratý, bolo to nad rámec zákona zverejnené na obecnej stránke, prihlásilo sa množstvo účastníkov, na túto zákazku stačilo urobiť 3 požiadavky formou mailu a stačilo vybrať z jednej ponuky. My sme urobili všetko transparentne, je to úplne čisté, nehľadajte za tým nič. Je to úplne čisté, je to 3-krát drahšie. A ešte by som sa chcel spýtať, že nemôžem porovnávať, za aké sumy tu sa riešili veci v minulosti. Kopec iných vecí, ktoré možno vyšli drahšie, ktoré vlastnejšie, k tomu sa ja neviem. No ja tu nechcem preberať celý rozpočet obce za posledných 20 rokov, bavíme sa o konkrétnej veci. Ešte by ma zaujímalo, prečo zamestnanci obce boli opravovať ten zaflekovaný hydrant, ktorý tá firma zaflekovala. Boli presne 11.5.2016. No a to je práve ten hydrant, ktorý tá firma nezaflekovala, pretože sa zistilo, že ten hydrant bol zaflekovaný práve tou predošlou firmou. Dotyčný konateľ spoločnosti na tieto požiadavky reagoval, keď som sa ho na to pýtal, keďže ten bod ste dali minulé do zastupiteľstva. Povedal sám, že tam bolo množstvo nedorobkov ešte z práce tých predošlých, keď sa tam realizovala asi kanalizácia. On za to neberie žiadne záruky ani podobné veci, on si zodpovedá za svoju prácu. Na margo otázky, že či to majú v predmete podnikania, majú tam v predmete podnikania rekonstrukcie a opravy ciest. Takže môžu to... Bohužiaľ to tam nie je. Ale je, veď si pozrite. Ja som si ho perfektne pozrel a prečítal.
A ten hydrant tam bol, lebo na zaflekovaný hydrant upozornili majiteľa, že im ho zaflekovali. Keby tam ten hydrant nebol, tak by nemali na čo upozorňovať. A viete, kto tu teraz odstránil? Bratislavská vodárenská spoločnosť odstránila tú závadu. Tak som zvedavý, komu to vyfaktujú. No, k tomu sa neviem vyjadriť, ja neviem, čo odstraňoval BVS. Odstraňoval je ten hydrant, ktorý sa zaflekoval. To mám informáciu z dnes po obeda. No, vyjadril som sa k tomu, myslím si, že dostatočne. Takže sme radi, že máme takého starostu, že trojnásobne predražuje to, čo bolo pred pár rokmi urobené. Ešte raz, starosta nepredražuje nič. Obstarávanie vždycky dá nejakého víťaza. To sú jasne zadané kritériá. Toto obstarávanie dopadlo takto, výsledok je. Potom je trikrát drahšie než celá oprava celého povrchu cesty. Super. Je k tomu znesenie. Tak poprosím, chce ešte niekto niečo? Dobre, končím diskusiu v tomto bodu. Poprosím návrhovú komisiu. Návrh uznesenia obecné zastupiteľstvo žiada vyhodiť osobnú zodpovednosť za podpísanie zjavne nevýhodnej zmluvy pre obec a žiada z osobných institúčnú. To je za návrh takéhoto uznesenia, menovite Republik Kuroku, Šipnika Doliašova, Ivan Lolek, Jan Kranec. Za. Peter Borovský. Za. Daniela Keblešová. Dana Michalková. Za. Martina Nočková. Vladimíra Vitela. Za. OK. Ďalšie bodie číslo 9. No, to je nález komisie. To je predkladateľ? Ja. Poslankyňa. Pavlová má slovo. Ja som chcela informovať poslancov, že dňa 10. mája bola informácia, ktorá mala zaznieť už na tom predchádzajúcom zastupiteľstvo, ale vzhľadom, že zastupiteľstvo bolo ukončené, tak sa ten bod dostal až do tohto zastupiteľstva. 10. mája sa konalo rokovanie Komisie na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov obci Chorvátsky Grob. Táto komisia je trojčlenná, ktorej členom som ja, pani Mučková a pán Solanka. Všetci traja boli na rokovaní prítomní. A vzhľadom k tomu, že toto bolo úplne prvé rokovanie tejto komisie v tomto volebnom období, tak sa kontrolovali majetkové a daňové priznania aj za rok 2014 a 2015. Zistené nedostatky, ktoré táto komisia zistila, a nakoniec vlastne komisia prijala takéto uznesenie. Komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov na svojom zasadnutí s kontrolou majetkové a daňové priznania starostu obce pána Benčíka, hlavného kontrolóra pána Barteka a riaditeľky školy pani Vaštinskej a zistenie nedostatky bude riešiť písomnými výzvami na doplnenie chýbajúcich dokladov a informácií. Vzhľadom k tomu, že boli tam niektoré chýbajúce doklady, tak vlastne po tomto uznesení, kedy zastupiteľstvo zoberie na vedomie nález komisie, budú písomne vyzvaní tí, ktorí nemali úplne všetko v poriadku na doplnenie informácií, ktoré chýbajú v zmysle zákona číslo 357/2004 o konflikte o zákone na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Takže návrh uznesenia znie, obecné zastupiteľstvo berie na vedomie, že Komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov v Chorvátskom Grobe na svojom zasadnutí s kontrolou majetkové a daňové priznania starostu obce pána Benčíka, hlavného kontrolóra pána Barteka a riaditeľky školy pani Leštinskej za roky 2014-2015. A zistené nedostatky menovaných rieši písomnými výzvami na doplnenie chýbajúcich dokladov a informácií. Na ďalšom zasadnutí môžeme, alebo respektíve po vyriešení môžeme informovať o tom stave zase poslaneckých bodoch. Čo ak sa môžem opýtať, ďakujem za ľudí, ktorých sa to týka o konkrétnostiach nejakých nedostatkov. Ja by som o to, konkrétnostiach v tomto prípade veľmi nerozprávala, budú vyzvaní výzvou a písomne a chýbajúce doklady, ktoré tam boli. Dobre, ja sa môžem aj ja opýtať, lebo mňa sa to týka. Pani Leštinská, máte slovo, nech sa páči.
Ďakujem. Ja by som chcela vedieť, o akých dokladoch hovoríte, veď to je jeden papier a ten nemá žiadne prílohy, čiže ja nevidím, aké doklady a nikdy v živote som k tomu vyjadreniu nedávala žiadne doklady, takže neviem, o čom hovoríte. Slovo doklady nie je úplne hodné, tak dokumenty. Ani dokumenty, to je jeden papier, ktorý sa dáva. Takže fakt neviem, o čom hovoríte, tak si počkám na to, čo... Vzhľadom k tomu, že je treba odozdať aj daňové, aj majetkové priznanie, jedná sa o dva dokumenty. Takže budú tie nedostatky, ktoré boli vyzvané, tých ľudí, ktorých sa to týka, písomne vyzvané na odstránenie toho. Nie som si vedomá žiadneho pochybenia. Ďakujem. Takže návrhová komisia. Návrh, prosím. Obecné zastupiteľstvo berie na vedomie, že Komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov v Korolevskom grobe na svoj zasadnutí skontroloval majetkové daňové priznanie starostu obce pána Benčí, pána hlavného kontrolóra pána Bartega a riaditeľky školy pani Oštinskej za roky 2014-2015 a zistené nedostatky menovaných riešil písomnými výzvami na doplnenie chýbajúcich dokumentov a informácií. Čiže toto je berie na vedomie, áno? Áno, to je len berie na vedomie. Menovite Peťo Bíli, Erika Goliášová, Ivan Bolek, Jan Granec, Peter Borovský, Daniela Kudlešová, Michalková, Čuková, Zdrova. Takto, ďalší bod je číslo 10. Informácia z komisie, komisia pre výstavbu školských... Komisia školská. Všetko predkladám, to ide prvý. Školská, prišla prvá. Na zasadnutí školskej komisie zo dňa 6.6., na ktorej boli prítomní dvaja členovia, pani Jožeta Štinská a ja. Ty si prišiel neskôr, keď sme mali to. Ale komisia prijala uznesenia, ktoré sa týkajú predovšetkým tých alarmujúcich počtov prijatých žiadostí jednak do predškolského zariadenia a aj zápisu detí do základnej školy. Z tohto dôvodu škola do dnešného dňa, respektíve toho dňa, keď zasadala komisia, nevydala ešte žiadne rozhodnutia o prijatí alebo neprijatí do materskej školy ani do základnej školy, predovšetkým z kapacitných dôvodov. V ten deň vlastne pani riaditeľka mala stretnutie aj s tebou ohľadne náhradného riešenia. Na základe týchto informácií a diskusí s projektantmi alebo ľuďmi, ktorí sa venujú problematike, školská komisia prijala uznesenie, ktorým odporúča vypracovať návrh projektu na rekonštrukciu a prístavbu klubového domu tak, aby spĺňal legislatívne a technické špecifikácie na rozšírenie školských zariadení o 3 triedy základnej školy, vypracovať rozpočet pri minimálnych základoch a zároveň vzhľadom na závažnú situácie vyzýva starostu obce poveriť zamestnanca obce vypracovať konkrétny návrh tak, aby mohol byť predložený obecnému zastupiteľstvu na najbližšie rokovanie. Následne na to pani riaditeľka mala stretnutie s hygienou, kde bola daná podmienka, možno na to pani riaditeľka bližšie môže rovno zopakovať, čo ja sa dozvedela na hygiene. A že keď budú teda spravené podklady, vypracované poriadne podklady, čo sa týka svetlotechniky, tak hygiena by sa nad takým návrhom vedela zamysleť a to nad alternatívnym riešením dočasným, kým nebude vybudovaná škola. A posledné to uznesenie, ktoré komisia prijala, školská komisia odporúča bezodkladne riešiť situáciu s výstavbou telocvične, žiada obecný úrad o informácie o zadaných parametroch a podmienkach prieskumu trhu, okrajové parametre územného rozhodnutia a odporúča poslankyni Vidrovej kontaktovať pána Nehálku v zmysle platného uznesenia číslo 167/2016. Dobre, ďakujem. Takže k tomu poviem len toľko, že do minulého zastupiteľstva 10. mája, kedy som tu prezentoval asi v 3 hodinách niekoľko variant náhradných plánov dočasných riešení, kam umiestniť to množstvo detí, školákov a školkárov. Sme sedeli s pani riaditeľkou
došli sme k záveru, že najlepšie riešenie je rekonštrukcia klubového domu v zmysle miestnosti, ktoré sú tam, aby sa dali využiť ako dve triedy pre základnú školu. Vyžaduje si to dorobenie sociálnych zariadení a je nevyhnutné dobudovať tretiu triedu. Projektant na tom pracuje, akurát ešte nevieme, či to bude formou prístavby alebo prenájmu alebo nakupu treba z nejakého kontajnera alebo niečo podobného. Sú tam rôzne možnosti a plusy a minusy. Trvalé riešenie môže znížiť kvalitu bývania suseda. Dočasné riešenie typu kontajner, ktorý sa tam položí, by mohol pochopiť aj ten sused vedľa, že to tam bude na chvíľočku a potom, keď sa postaví škola, tak sa to dá dať na bok, alebo niekde inde na ihrisko, to je jedno. Čiže áno, moja odpoveď po veci prijímania detí pani riaditeľke bolo, že sa ideme venovať rekonštrukcii klubového domu, lebo z hľadiska trvalosti vynaložených investícií z obce a možnosť využitia toho priestoru je to asi najjednoduchšie riešenie. Najlacnejší by bol síce prenájom obchodného centra Moner, ale po diskusii s pani riaditeľkou, keďže ku týmto všetkým trom veciam sa vyjadrujú požiarníci, inšpektorát práce a hygiena. Priestory v Monere sú výborné, sú oveľa väčšie, tie triedy majú 60 m štvorcových, ale vzhľadom k tomu, že sú rozťahané cez dve poschodia, tie, ktoré by sme mali k dispozícii a zborovňa by bola na treťom poschodí, teda na ďalšom poschodí, tak to nie je celkom, by som povedal, z hľadiska bezpečnosti pre deti a organizácií chodu vyučovania úplne ideálne a hygiena s tým má trošku problém, čiže museli by sme tam v podstate donútiť, no to je tvrdé slovo, ale museli by sme investovať peniaze do prehradenia priestorov, aby sa do toho priestoru nedostal nikto iný. Čiže z tohto pohľadu je dohoda s pani riaditeľkou taká, že rekonštruujeme klubový dom a urobíme všetko preto, aby bol k 5. septembru pripravený pre 3 triedy 64 prvákov. Kontaktoval som odborníkov, projektantov, odmietli ma s tým, že majú dosť iné práce a mám to zadať nejakému inému, keďže na tom pracuje obecný architekt, projektant, pán Svetko. Môžeme sa spýtať, kto prišiel s tou myšlienkou v tom klubovom dome? No, neviem, kto prišiel s tou myšlienkou. Na zastupiteľstve 10. mája som hovoril tých myšlienok niekoľko, od už tu spomenutej sípky, cez Monár, cez starú poštu na Triblavinský, ja neviem, asi 5 riešení, ale postupom času sa ukázalo, že toto je najlepší možný variant, aj keď vyžaduje najviac stavebných prác, ale ostane to pre obec, takže asi tak. Aby bolo zrejme, tak s touto variantou prišiel pán Michal Gnevý. Ale vidno, že vám nerobí problém chváliť sa cudzým perím. Ja sa nechválim cudzým perím, ja som skonštatoval, že najjednoduchšie riešenie, ako prijať 64 prvákov, je rekonstrukcia klubového domu, to je aj záver do školskej komisie. Rozumiem tomu správne? Okay, takže ešte niekto z diskusie tomuto bodu? Ak nie, tak prosím návrhovú komisiu prečiť to návrh uznesenia. Ešte máme komisiu, Ale asi všetky komisie budú dobré. Dobre, dobre, tak ďakujem. Ďalšia komisia je ktorá? Komisia z finančná investičná sociálna edukácii. Dňa 6. júna sa malo skutočné rokovanie tejto komisie, kde bol vlastne program. Táto komisia nebola zase uznatania schopná, vzhľadom k tomu, že do toho investujem veľa času a energie a zháňania podkladov na prípravu komisii a výsledný efekt je nula, tak touto cestou by som oznámila, aby sme zastupiteľstvo, aby to zobralo na vedomie, ukončenie svojho predsedníctva tejto komisii finančnej investičnej sociálnej aj dotácii a zároveň sa vzdávam aj členstva tejto komisii. Ďakujem. O tomto musíte hlasovať z opatom na vedomie. Takže návrh je, teda vlastne počuli ste o informáciu o zdaní sa členstva poslankyne Michalkovej z Komisie finančno-sociálnej, takže
menovite. Z dôvodu dlhodobého neuznášania schopnosti predmetnej komisie. To odznelo. Takže menovite Paťo Bílik. Za. Ríka Baliašová. Za. Ivan Volek. Za. Jan Granec. Za. Peter Borovský. Za. Daniela Keblešová. Za. Dana Michalková. Za. Martina Lučková. Za. Vladimíra Vitrova. Za. OK. Ďalšia komisia. Komisia pre výstavbu zemného plánu životné prostredie takisto na deň konania nebola uznášania schopná, takže nemohli sme prijať žiadne uznesenia alebo odporúčanie komisie. Pán Tokarčík sa mi mailom vzdal členstva komisie, takisto aj z mojej strany, nielen kvôli neuznášania schopnosti, ale aj z ďalších svojich osobných dôvodov sa vzdávam predsedníctva v komisii a takisto sa vzdávam aj člena komisie. Ďakujem, takže obecné zastupiteľstvo berie na vedomie menovite prepovedí o zdaní sa členstva. Počkajte, o Tokarčíkovi alebo pánovi Volekovi? Neviem, či naraz alebo zvlášť. Tak dobre. Či zvlášť? Zvlášť. Dobre, takže o zdaní sa členstva Romana Tokarčíka, ktorý poslal mailom, ja som bol kopii, takže Peku Bílik, Erika Goliášová, Ivan Volek. Ďalší, Jan Granec, pán Borovský, pani Keblešová, pani Michalková, pani Močková, pani Vitrová, OK. To isté, čo sa týka pána Voleka, takže Peťo Bílik, Erika Baliašová, Ivan Volek, Jan Granec, Peťo Borovský, Danica Keblešová, pardon, Danila, Danka Michalková, Martina Močková, Vladimíra Vitrová. Po 40 sú všetky ruky krátke, ospravedlňujem sa za preklad. OK, takže dajme krátučku prestávku. Ja by som tento bod dokončila. Dokončila. Ešte máme aj ďalšiu komisiu. OK. Zároveň sa 6. júna 2016 uskutočnilo rokovanie komisie pre výstavu škôl a školských zariadení v obci Chorvátsky Grob, kde boli pozvaní všetci poslanci, starosta obce, zástupcovia spoločnosti Starland, zástupcovia spoločnosti MCST, bola prítomná, bola pozvaná aj pani riaditeľka školy a aj zamestnanec stavebného úradu zodpovedného za výstavbu školy v obci. Celú zápisnicu je možné vidieť na web stránke obce, ktorá kde bola uverejnená, kde je videozáznam v dvoch častiach. Prvá je so spoločnosťou Starland a druhá je so spoločnosťou MCST. Táto komisia bola uznášania schopná a prijala uznesenie, ktoré vlastne tu napredkladám uznesenie z tejto komisie, že obecné zastupiteľstvo schvaľuje rokovací poriadok a štatút komisie pre výstavbu škôl a školských zariadení obci Chorvátsky Grob. K mailom ste dostali, všetkým poslancom som posielala aj predmetný rokovací poriadok a aj štatút komisie. Myslím si, že postup je taký, že členovia komisie si schvaľujú vlastný štatút. Vzhľadom k tomu, že nemáme rokovací poriadok obecného zastupiteľstva, držali sme sa iba zákona. V zákone o obecnom zriadení by som skôr išla tou formou, že obecné zastupiteľstvo toto schvaľuje. Otázka znie, či sa s tým mali možnosť oboznámiť, to je prvá otázka. Áno, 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 áno. Druhá, či sa naozaj oboznámili. Áno, môžem sa to všetko. OK, dobre, takže beriete na rozumie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rokovací poriadok a štatút komisie pre výstavbu škôl a školských zariadení v obci Chorvátsky Grob. Návrh uznesenia. To je návrh uznesenia. Ale celé od slova do slova. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje rokovací poriadok a štatút komisie pre výstavbu škôl a školských zariadení v obci Chorvátsky Grob. No musí to prečítať návrhová komisia, takže musí za tým stotožniť, predpokladám. Prečítajte. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob schvaľuje rokovací poriadok a štatút komisie
pre výstavu škôl a školských zariadení v obci Chorvátsky Grob. Dobre, takže menovite, kto je za? Peter Vidík. Za. Richard Goliášová. Ivan Volek. Za. Jan Granec. Za. Peter Borovský. Za. Daniela Kudlešová. Za. Dana Michalková. Martina Lučková. Za. Vladimíra Vitová. Za. Okay. Ďalšie uznesenie, ktoré z tohto rokovania na komisii vyznelo po dlhej diskusii k téme základnej školy a materskej školy na Čiernej Vode znie: komisia pre výstavbu škôl a školských zariadení v Chorvátskom Grobe odporúča obecnému zastupiteľstvu poveriť starostu obce zvolať rokovanie so spoločnosťou Starland Holding za účasti starostu obce, poslancov a členov komisie pre výstavbu škôl a školských zariadení v obci za účelom úpravy podmienok zmluvy o budúcej kúpnej zmluve, prípadne podmienok ich ukončenia. Toto uznesenie bolo prijaté jednohlasne. Navrhujem uznesenie obecné zastupiteľstvo odporúča obecnému zastupiteľstvu poveriť obecné zastupiteľstvo poveruje starostu obce zvolať rokovanie so spoločnosťou Starland Holding AS za účasti starostu obce, poslancov a členov komisie pre výstavbu škôl a školských zariadení v obce za účelom úpravy podmienok zmluvy o budúcej kúpnej zmluve, prípadne podmienok jej ukončenia. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob plnomocňuje starostu obce zvolať rokovanie so spoločnosťou Starland Holding AS za účasti starostov obce, poslancov obce a členov komisie pre výstavbu škôl a školských zariadení v obci Chorvátsky Grob za účelom úpravy podmienok zmluvy o budúcej kúpnej zmluve, prípadne podmienok jej ukončenia. Takže to je za. Peťo Bílik. Za. Erika Doliašová. Za. Ivan Volek. Za. Jan Granec. Za. Peter Borovský. Za. Daniela Keblešová. Za. Dana Michalková. Za. Martina Lučková. Za. Vladimíra Vidrova. Za. Ďalšie uznesenie, ktoré komisia pre výstavbu škôl a školských zariadení v obci prijala, znie, že komisia pre výstavbu škôl a školských zariadení v obci zariadení v Chorvátskom Grobe odporúča obecnému zastupiteľstvu poveriť starostu obce na realizáciu návrhu riešenia vzniknutej situácie buď formou rekonštrukcie priestoru klubového domu na ulici Mila Urbana a zároveň rokovať so spoločnosťou MCST ohľadom vybudovania objektu SO 02 jedáleň v lokalite Promce ako náhradného riešenia na umiestnenie potrebných tried základnej školy a materskej školy. K tomuto poviem len toľko, že po vzhľadom k tomu, že bolo vydané predbežné opatrenie a v podstate výstavba školy na Javorovej aleji je do vyriešenia situácie pozastavená a vzhľadom k tomu, že september sa blíži, komisia veľa času venovala hľadaniu náhradného riešenia, ako tieto deti od 1. septembra umiestniť či už pre základnú školu alebo pre materskú školu. Jedna, alebo respektíve zútožnili sme sa s tým istým návrhom, ale už prešli k tomu istému záveru, ktorý prišla aj školská komisia, a to je formou rekonštrukcie priestorov klubového domu na ulici Mila Urbana. Ale vzhľadom k tomu, že situácia je taká, že gro detí je z Čiernej Vody, tak sme sa snažili nájsť riešenie, akým spôsobom nájsť priestor na Čiernej Vode. A vyplynula tam možnosť vybudovania objektu SO 02 jedáleň v lokalite Proncem, ktorá má všetky UR-ko aj stavebné povolenie a túto jedáleň, ale to je iba akože objekt SO 02, nebavíme sa o jedálni, objekt SO 02, ktorý by bol menšími úpravami prebudovaný na potrebné triedy základnej a materskej školy. Včera na rokovaní na úrade som o tom tiež vlastne nejakým spôsobom informovala, takže nie je to úplne nová informácia. Zúčastnení poslanci aj starosta o tom už počuli. Prezentovala to tam aj spoločnosť. Ďakujem, počul som a nestačím sa diviť, tak ako istom som sa včera divil. Jednoducho
stavať jedáleň na miesto školy a školky a potom sa tváriť, že to je škola alebo školka. To je náhradné riešenie. To toto náhradné riešenie je kategória science fiction, ale je ťažké. Bolo to náhradné riešenie, čo riešime v 5. septembru, alebo 5. septembru pri klubovi doma, toto je druhé náhradné riešenie. Je to náhradné riešenie k septembru. Neviem, nie som technik, ako je to realizačne možné, či tam treba robiť nejaké verejné obstarávanie, alebo sa tam toto postaví. Keďže tu vozňala veľmi pekná veta, že keďže väčšina detí z čiernej vody, ktoré je z čiernej vody, ktoré teraz potrebujú nás zo školy, tak si poviem takú základnú otázku, prečo nepostavíme školu na čiernej vode, na ktorú už máme verejné obstarávanie, tam je hotového víťaza. Ale to je rečnícka otázka. Je to jednoduchá odpoveď pre dožná patria. Áno, vidiaľ mi tak. Som sa chcela počuť. Ale to predbežné opatrenie je kvôli tomu, aby obec neutrpela ešte väčšie škody, ako by nemusela. Jedna vec, druhá vec. Ešte väčšia pokryzo dotáciu, 750. Predbežné opatrenie je vydané nejaké 3 týždne, 4. 5. september máme za 3 mesiace, potom tá škola nie, že už mala stať na vrchu, tá škola mala už stať dávnejšie. Takže nie je to kvôli predbežnému opatreniu, že tá škola dnes nestojí. Tak zase nazvíme veci správnymi slovami a pomenujme to naozaj, teda toto je. Škola nestojí nie kvôli tomu, že bolo vydané predbežné opatrenie. Ale nebude stať do konca roka, alebo i predbežné opatrenie. Určite by meškala, a to je záloha klubový dom, ale nemeškala by rok. Meškala by niekoľko mesiacov, keďže zase to opakujem, čo som včera povedala. Som v tej komisii, otvárali sa obálku, videla som firmy, videla som reálne firmy, ktoré reálne školy stavajú, videla som sumy, videla som dnes a koľko to vedia postaviť. A teraz tu sedím a musím počúvať o náhradných riešeniach, o jedálniach, akože triedách, klubový dom, jasne, to sa zíde. Takže to náhradné riešenie, ktoré prezentuješ, respektíve tá realizácia bude 5. septembra hotová. Nebude. Tak potom čo hovoríte? Ešte raz. Vyspájate dve veci. Ja zopakujem ešte raz. Klubový dom je náhradné riešenie. Musí byť tak, či musí tak. Musí byť, tak či tak. Aj tak sa to nestíha. No, ale to, čo som ja videla, vie do konca tohto kalendárneho roka postaviť školu, použiť na to dotáciu. Takýchto prísľubov už tu bolo viac. Dokonca kalendárna. Len čo som videla, to hovorím. Hej, ja sa skúsim opýtať hoci koho z týchto ľudí, čo tu sedia. To nikto nepovie, že síce my máme 750 tisíc, ale za koľko musíme kúpiť pozemok? Z behom dvoch rokov? No, už zase na matematiku. Počítajte, 12 tisíc metrov za 600 tisíc. Nie, za koľko? Zhruba. 5 tisíc metrov za 105 tisíc. Tak ja vám to, no, nemusíme. Zhruba za 600 tisíc. Teraz máme dotáciu milión, jak pán starosta hovorí, 750 dáme, z toho už musíme kúpiť za 600 tisíc pozemok, stavba, kompletná škola, z koľko vychádza? Zhruba 3 milióny? Menej? 2? Nebožme to si zhruba. No, takže, vlastne, čo je lepšie? Do niečoho, čo zadržíme obec? 600 tisíc nedáme cash teraz. To znamená, že školu máme za čo postaviť. A potom čo? A potom už v živote nebude žiaden eurofond, starosta už nevybaví ani korunu, ako doteraz som to povedal. Ako to viete vy? Viete, koľko sa dá získať dotácií, poviem tiež prísľub, jasne, že to politika. Keď už niečo stojí, skôr sa na to zaňajú peniaze, ako na rozhoranom pole. Keď už je aspoň kúsok stavby, tak už sa dá na niečo žiadať. Práve preto sú tam tie návrhy, aby sme začali zajtra robiť verejné obstarávanie na lokalitu Bronce do konca kalendárneho roku, až postavenú 12 tried na čiernej vode. A koho budeme vykurovať, keď sa môžeme ešte spýtať? Spolu s jedálňou. Vy ste niekedy o teplnú čerpadlo, o zmene stavby pred dokončením, o kúrení s peletami, o všetkých... Ešte raz, čo nám bolo predstavené, že spravíme elektrické kúrenie? Nebola som na to predstavené. Neboli ste tu, to pán starosta tu na zastupiteľ, že tam bude elektrické kúrenie, to sú všetko veci, ktoré chceme pracovať. Ktoré potom vlastne zrušíme a potom dáme plynové, povedzte mi, ktorý človek by takto staval. Dobre, pán Hovorte, splietať neuveriteľné veci, takže vám vysvetlenie. Pán starosta, dodnes ste nám neposlali rozpočet, ako sa tá škola financovala, z čoho tie slovné práce? 8. apríla, 9. to bolo, pred zastupiteľstvom som vám poslal presne rozpis, koľko máme peniazy na účte, z čoho to zaplatíme, a tam bolo jasne napísané, že na školu máme peniaze. To isté mám pripravené tu. Súvisí to aj so záverečným účtom, ktorý hovorí o našom financovaní. Môžem vám verejne prehlásiť, že na výstavbu školy máme peniaze.
pokiaľ ale budete chcieť robiť ďalšie investície, napríklad stavba školy, teda rozšírenie školy v Grobe, telocvičňu, bude nevyhnutné zobrať úver vo vyššej výške, vo väčšej výške, ako ste sa bavili predtým. A budeme robiť tak, jak sme robili tú cestu, tak nám nevyjde ani na základy. Mamborovský, keby ste sa trošku rozhliadli, tak by ste zistili, že základy už sú hotové. Hovorím obrazne, keby sme to budeme robiť tak, jak tú cestu. Ale vidím, že máte statočne veľa dezinformácií. Je to dosť smutné, že zrovna poslanec zastupiteľstva živí takéto všelijaké fámy. Takže ešte raz, pozemok, ktorý sme, ale tak je to na zázname, takže si to potom pustíte. Pozemok, ktorý sa kupuje, nebyť predbežného opatrenia, tak ten budeme splácať až v treťom roku. Spoločnosť nám vyšla v ústretí v tom, že budeme platiť 3., 4., 5., 6. a 7. rok, čiže 5 rokov, úplne rovnakú sumu, bezúročne, to vám žiadna banka nedá. Dohoda bola taká... Čiže hodili ste to nakrúť ďalšomu starostu. Pán Granec, nemáte slovo. No ja sa nebudem žiadať. Však tu vy zavádzate. Dobre, buďte ticho. Prečo by ste bol klinul? No pretože tu politika určite. Ja tu politika? Áno. Dodnes ste nám neposlali rozpočet. Tá sluhová práca nie je rozpočtom. Vy sa skutočne nepočúvate. Nepočúvam. No tak potom... Chcem počúvať vaše hlúposti. Tak počúvajte, nech sa páči. Takže poprosím vás, počúvajte, čo hovorím. No, ďakujem. Takže, 7 rokov. Prvé 2 roky neplatíme, aby sme sa nevybúchali z peňazí, ktoré bude treba na dokončenie školy. Čo sa týka technických vecí, bolo to povedané na školskej komisii, bolo to hovorené aj včera. Spoločnosť Starland potvrdila, že všetky zmeny a navýšenia z hľadiska vykurovania, to znamená, že zmena z elektriky na plyn, prípadne rekuperácia alebo čokoľvek, bude znášať ona. To znamená, že nám to dajú sponzorským spôsobom, zaplatia rozdiel vo vykurovaní. Ja som to hovoril na zastupiteľstve, myslím si, že v apríli alebo v marci. Tam to vyvolalo úplnú zábavy, že to vybavím, je to vybavené. Čiže ešte raz. Máme to na papieri? Včera to odznelo. Včera to odznelo, je o tom záznam, takisto to odznelo na komisii. Očividne ste nevideli záznam z tej komisie. Divím sa aj pani Vúčkovej, ktorá dala túto istú otázku, že ako s vykurovaním a pričom na tej komisii bola podľa záznamu. Takže ja tak neviem, či si robíte dobrý deň zo seba, z občanov. Vám sa vyjadrovať nebudem, tak budem hovoriť. Tak potom sa radšej nevyjadrujte. Ani sa nevyjadrujem, preto som ticho. Ale tu ide hlavne o to, že vôbec k tomu kroku musela dojsť. No. Povedzme si to takto. No povedzme si to takto, že je maximálne alibistický trapomské, zablokovací mail v decembri, keď vám poslanci posielali maily, ja vyjadrenia sa k zmluve. Zablokoval ste si ho. Ale veď tam bolo pripomienky poslancov k zmluve, ktorú ste uzatvorili. Ktoré všetky boli preposlané. Ja som povedal, že mail nefunguje od 4. januára. Odbočujem od témy. Ešte raz. Je maximálne spavelé voči občanom tejto obce. Zablokovací mail, to je že sa škola nesíne postaviť, pričom práve vy, ktorí ste z Grobu, ste podali žiadosť o vydanie predbežného opatrenia. Vy nebývate v Grobe? Nie, ja bývam na čiernej vode. Aha, a to existuje? V konečnom dôsledku. Čo máte v občianskom napísané? Pointa je taká, že jednoducho vy cieľne blokujete výstavbu školy na čiernej vode a túto zo seba robíte hrdinov a majstrov sveta v hľadaní náhradných riešení, pričom práve vy ste zablokovali výstavbu predbežným opatrením. Akože toto sa vám nezdá byť akože trošku pritiahnuté za vlasy. Nezdá, hlavne sa mi nezdá to, akým spôsobom ty dezinformuješ tu na prítomných ľudí o tom, ako my, občania Chorvátskeho Grobu, blokujeme výstavbu základnej školy a materskej školy v Chorvátskom Grobe, v novej časti, respektíve v časti Čierna voda. Takže toto je tiež chrapunstvo, keď si dovolíš niečo takéto povedať. Stále máš náhradné riešenia, respektíve pôvodné riešenia na stole. Zajtra môžeš vypísať alebo môžeš zadať verejné obstarávanie na lokalitu Promcent. Ktorá je tiež na Čiernej vode. Ktorá je na Čiernej vode. A ktoré nerazí hoteľné časovo. Ktorá môže na konci tohto kalendárneho roku môže sa škola stať. Už keď som prislala, tak keď si tu napadal poslanca Borovského, ako nepočúva, respektíve niečo, neviem už si to tak nejako, poprosím pani Boliašovu, keby si mohla písomky opravovať doma, pretože ma to maximálne ruší, keď tu niekto robí takéto záležitosti. Neviem, či vám to pani nevadí.
čakal som, že to na mňa vytiahne, dokážem aj počúvať, aj sa odreagovať. No, čiže nie je to maximálne nezodpovedné, niekto to má takéto veci robiť. Prepáč, dotýka sa na to byť všetko, čo ste povedali, viem, som naučená na takéto viacdrojové rozmýšľania. Je to pre mňa psychohygiena. Ešte poslednú k tej škole, teda keď ako, že to blokujeme my, neblokujem to, ale keď mi to povedal pán Sladeč, ktorý je stavebník, že sa to dá stihnúť. Povedali to projektanti, ktorí sú odborníci v tomto, ktorí sa tým zaoberajú, že to dá stihnúť. Prečo by som tým ľuďom nemal veriť a mal by som veriť vám, lebo vy tvrdíte, že to stihnúť nedá. Čo to povedz tým občanom? No, občania majú k tomu informácii, že ste pred zastupiteľstvom som zverejnil otvorený list. Ale ja vidím. Osočujete tam poslanci, ne? Tak, dostali tak to dostali pred toho, čo si zaujíme. My vás zaujíme, prečo aj poslanci nemajú takú istú možnosť prezentovať svoje názory na obecnej stránke. My nie sme proti škole, my chceme postaviť tú školu, ale nie, prebežiť, skočím do reči, ale nie takú obrovskú, na ktorú my nemáme. Vy stále tvrdíte, že chcete školu, ale robíte všetko preto, aby tá škola nestála. Dovolím si zopakovať otázku, prečo nemajú... Hovoríte sekundu, vládku, nemáš školu. Ale ja som prvá hovorila. Ale hovoril pán Borovský a začali ste si tu skákať do reči. Nie, ja umrovala sa pani Vidrova, ja som skočil do reči. Ok, pani Vidrova, páči sa. Zopakujem otázku, prečo nemajú poslanci obecného zastupiteľstva možnosť prezentovať svoje názory a vyjadrenia na obecnej stránke? Prečo toto právo má uzurpované iba starosta obce, Starland a Starland Holding? Nikto nemá uzurpované žiadne právo, ale za komunikáciu voči občanom je zodpovedný starosta, či časopis alebo obecná stránka, tam je odpoveď. Pokiaľ meníte za každým body zastupiteľstva, takže mi nenecháte žiadny priestor, čo som hovoril aj minule, tak musím komunikovať inou formou. Dobre, takže aby sme tu nedáštili, nerozváštovali sa. Vzhľadom k tomu, že na Čiernej vode, ak zruší krajský súd predbežné opatrenie alebo nejakým spôsobom sa uvoľní výstavba na Javorovej, ale je samozrejme, že akože nič sa nedieje, staví sa škola v Javorovej alej, ale zostane nám ako objekt, ktorý je teraz definovaný ako jedáleň, ktorý sa môže po presťahovaní tých detí využiť na Čiernej vode na hociaké kultúrno-spoločenské aktivity, alebo jednoducho bude to priestor, kde sa môže realizovať denné centrum, materské centrum, lebo taký objekt bytostne na Čiernej vode chýba. To znamená, že by sme de facto vedeli vybudovať tu na objekt, ktorý by slúžil tejto komunite občanov na Čiernej vode a paralelne by prebiehala výstavba alebo respektíve sa mohla fungovať škola na Javorovej alej. V každom prípade ešte raz prečítam, alebo respektíve dám tebe na prečítanie toho uznesenia. Všetko, čo si povedala, sa môže realizovať v škole, ktorá začala jej výstavba. Takže nech sa páči, uznesenie z komisie. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky grob splnomocňuje starostu obce na realizáciu návrhu riešenia vzniknutej situácie za formou rekonštrukcie priestorov klubového domu na ulici Milana Urbana a za to zároveň rokovať so spoločnosťou MCST AS ohľadom vybudovania objektu SO02 jedáleň v lokalite Promcen ako náhradné riešenie na umiestnenie potrebných tried základnej školy a materskej školy. Takže dávam hlasovať. Peťo Bílik. Zdržal som. Erika Koliašová. Proti. Ivan Volek. Za. Jan Granec. Za. Peter Borovský. Za. Daniela Kedlešová. Za. Dana Michalková. Za. Tina Mutková. Za. Vladimíra Vidrová. Za. Prestávka 7 minút do štvrť. Môžete sedieť tam, pani riaditeľka, keď chcete, ja som si veselý menu. Ideme pokračovať. Vidím, že ste tu viac menej všetci, takže pokračujeme. Bod číslo 10 mám označené, nie, 11, pardon, 10 bola informácie z komisii, takže 11. To je navrhovateľ. Zásady hospodárne s majetkom obce Chorvátsky grob. Stavebná komisia ešte v minulom roku schválila zásady hospodárenia s majetkom obce Chorvátsky grob,
Na základe toho boli tieto zásady hospodárenia doplnené právnym oddelením obce, pripravené na prerokovanie obecným zastupiteľstvom. Prešli tieto zásady hospodárenia aj stavebnou komisiou, kde odporúčala toto zmenie stavebná komisia prijať, bolo to príležené pred mesiacom a niečo. Bohužiaľ, medzi tým nastala nová skutočnosť a tá skutočnosť je v proteste prokurátora, ktoré nám bolo zaslané 10.6. ako na rokovanie obecného zastupiteľstva. Protest prokurátora pozostával v tom, že existujúce zásady hospodárenia, ktoré sú vyvesené na obecnej stránke, majú nesprávne uvedený bod alebo paragraf 6 odsek 2 a žiada prokurátor tento bod zmeniť, teda zrušiť, vypustiť. Je to konkrétne bod zmluvné narobúdanie vlastníctva nehnuteľného majetku vždy podlieha schváleniu obecného zastupiteľstva bez ohľadu na jeho obstarávaciu cenu. Nové prílohy, ktoré som navrhol ako doplnenie prílohy do zásad hospodárenia, aby sme vedeli kvalifikovanie preberať komunikácie chodníka z pevnenej plochy, parkoviska, verejného osvetlenia, verejného rozhlasu do vlastníctva správy obce bolo práve postavené takisto na schválení obecného zastupiteľstva a bolo to spomenuté minimálne v dvoch bodoch a jednoducho do dnešného dňa som nedokázal právne vyčistiť tieto zásady hospodárenia a jednoducho musíme ich posunúť o obecné zastupiteľstvo ďalej a musím tento bod, alebo musím tieto zásady stiahnuť. Dobre, ďakujem. Takže bod číslo 12. Prebehanie inžinierskej sieti na PH2. Naplnenie uznesenia 116/2012, takisto pán Vol. Tento bod sa zase ťahne na veľkú dobu a zjednodušil som problematiku preberania verejného vodovodu a kanalizácie v Panonskom háji 2 na dva základné body a potom by sme sa dali ďalej. A chcel som len povedať, že toto uznesenie sa týka hlavne preberania verejného vodu a verejnej kanalizácie. Je potrebné povedať, že infraštruktúra, ako je verejný vodovod a verejná kanalizácia, tento bod a zásobovanie verejného vodu a verejnej kanalizácie zabezpečuje obec v zmysle zákona 369 z roku 90 a je to jej hlavnou podmienkou alebo hlavnou úlohou obce. Ďalej v zmysle zákona o verejných vodovodoch verejné vodovody a verejné kanalizácie sa zriadiu a prevádzkujú vo verejnom záujme, najmä na účely hromadného zásobovania vodou, teda nielen vodou ako takou, ale pitnou vodou a hromadného odvádzania odpadových vôd. Takže som za to, že obec musí najmä zabezpečovať verejnoprospešné služby, nakladanie s komunálnym odpadom, drobným stavebným odpadom, udržiavanie čistoty obcí, správu, údržbu verejnej zelenie, verejné hospodárenie, zásobovanie vodou, odvádzanie odpadových vôd, nakladanie s odpadovými vodami zo žum a miestnou a verejnú dopravu. Toto sú hlavné úlohy obce. Takže by som poprosil poslancov, aby sa nad týmto zamysleli a vlastne naplnili toto moje navrhované uznesenie, ktoré som im poslal zmenené kvôli tomu, že som nesprávne vyhodnotil v minulom znení, aby sme rokovali s firmou Suché miesto, ktorý bol developer v danej lokalite, ale je potrebné rokovať so správcom konkurznej podstaty, ale na obsahu sa vlastne tohto
uznesenia nič nemení, len by som tam vymenil, že nebudeme rokovať s suchým miestom, ktoré ale budeme rokovať so správcom konkursnej podstaty. Ja by som navrhol prečítať uznesenie. To uznesenie vlastne vychádzalo ešte z predchádzajúceho uznesenia z roku 2012, bolo to uznesenie 116, kde obecné zastupiteľstvo 9 poslancami, ktorí boli na zastupiteľstve, všetci zaschválili prevzatie verejného vodu a verejnej kanalizácie. Takže myslím, že môžem, alebo chcete sa niečo opýtať, alebo som dával návrh to uznesenie. Ďakujem predkladateľovi, otváram diskusiu k tomuto bodu. Je nejaká? Toho 4.10.2012 bolo schválené, že sa to má prebrať. My ideme schváľovať schválené uznesenie? Nie, my ideme definovať naplnenie uznesenia z 4.10.2016 tak, aby bolo darované obcom. My len po splnomocníme starostu, aby vyzval správcu konkursnej podstaty, aby na svojom mene ustoločil akt darovania v rozsahu darovacej zmluvy do 16. teda v rozsahu darovacej zmluvy podľa uznesenia 115/2012 obecného zastupiteľstva. Správca konkursnej podstaty by iba využil splnomocnenie, ktoré dostal developer od svojich klientov PH2, teda aby nevznikli žiadne konfliktné situácie pri spíňažení alebo určení vlastníctva tak, ako pri vode a kanalizácie, verejnej vode a kanalizácie. Takže ja chcem len naplniť uznesenie z roku 2012, uznesenie 116 roku 2012. No to nemusím nahlasovať, potreba iba robiť kontrolu uznesení, niekto si ich neplní. A ďalšia vec, tu hovoríte o darovaní, že vôbec zastupiteľstvo neschvaľuje nič, čo sa daruje obci. To je plne v kompetencii pána starostu. Ja som to tiež tak pochopil, že pán Oleg upozorňuje, aby sa s tou vecou robilo niečo. Niečo robilo. Tak to máme dať brať iba na vedomie, my nemôžeme schvaľovať to isté uznesenie. Ja chce deklaratórne prejaviť, aby sa mu niekto začal venovať. To je 16.58 mena, 16.58 mena 35. Dobre, takže ak má pán Bolek uznesenie, ešte dá návrhovať. Dobre, ja prečítam návrh. Ja prečítam, ja viem, ale prečítam návrh tých mojich uznesení a čo beriete na vedomie, aby som dal za všetko. Ja som odôvodnil, prečo som toto odôvodnil dal, takže obecné zastupiteľstvo Chorvátsky Brod za A berie na vedomie naplnenie uznesenia zo 4.10.2012 číslo 116/2012 schváleného obecným zastupiteľstvom Chorvátskeho Brodu o prevode vlastníckych práv na verejný vodovod a verejnú kanalizáciu v lokalite Panonský Haj. Na obecnom zastupiteľstve 4.10. boli jednohlasne schválené uznesenia 115/2012 darovanie verejného osvetlenia a vodovodu a 116/2012 darovanie verejného vodovodu a verejných kanalizácií lokality Panonský Haj 2. Uznesenie 115 bolo naplnené a verejné osvetlenia a bleskozvod boli prevzaté ako dar od všetkých majiteľov parcel 1658/1 a 1658/35. Nebolo naplnené uznesenie 116/2012 a darovanie verejného vodu a verejnej kanalizácie nedošlo. To berieme na vedomie. Druhý bod. Skoladovanie komunikácií v lokalite Panonský Haj. Jedná sa o cesty postavené na parcelách 1658/1 a 1658/35 a pre tieto komunikácie bolo vydané 3.4.2008 stavebným úradom Chorvátsky Grob povolenie k predčasnému užívaniu cesty číslom OD-137/2008-EDA-1. V povolení ukladá stavebný úrad do doby vydania trvalého kolaudačného rozhodnutia predložiť kolaudačné rozhodnutie na VN a NN rozvody prípojky verejné a verejné osvetlenie. Stavebník toho času Panonský HIB, dnešný právny nástupca Super miesto SRO následne už nežiadal o udelenie trvalého kolaudačného rozhodnutia. Chýbajúce kolaudačné rozhodnutie boli neskôr udelené stavebným úradom obce Chorvátsky Grob.
za kolaudačným rozhodnutím, ktoré sa povoluje užívanie NN rozvody a prípojky elektrímy chorvátskych výrob suché miesto NN TS a NN rozvody a BO do 16.6.2008 číslo UK PASP 543/2008 EDAL pomočka 11 a kolaudačné rozhodnutie, ktoré sa povoluje užívanie objektov vonkajšie osvetlenie a blesk zo stavby obytná zóna Čierna voda pomočka suché miesto zahranistvo z 10.6.2008 UK a SP 767/2008 EDA pomočka 9. Potom POBE splnomocťuje starostu obce, aby vyzval správcu konkursnej podstaty firmy suché miesto SRO zátvorka developer, aby v svojom mene uskutočil akt darovania v rozsahu darovacej zmluvy zo 16.10.2012 podľa uznesenia 115/2012 obecného zastupiteľstva. Správca konkurtnej zostaty by iba využil splnomocnenie, ktoré dostal developer od svojich klientov PH2, teda by nevznikli žiadne konfliktné situácie pri zpeňažení alebo určení vlastníctva tak, ako pri verejných vodovodoch a verejných kanalizáciách. POC odporúča starostovi obce rokovať so správcom konkurznej podstaty o prevzatí inžinierských sietí podľa predchádzajúceho bodu a rokovať s developerom suché miesto SRO a SKM s cieľom úspešného skladovania cestnej komunikácie a prevzatie obcov. Na rokovanie žiada prizvať predkladateľa návrhu a poslanca obecného zastupiteľstva. Prvé rokovanie uskutoční do konca júla 2016. Ďalej POD odporúča starostovi obce a oddelení obecného úradu o maximálnu súčinnosť pri riešení problémov v celej lokalite Panovský haj 2 a predmetných veciach bez prítého konia. O parciálnych výsledkoch informovať predkladateľa návrhu. Okay, ďakujem. Takže diskusia. Niekto z poslancov. Ako mám rozumieť, že my poslanci ideme vnútiť stavebný úrad, aby niečo skladovali? Máme to vôbec? Odporúčame. Maximálnu súčinnosť mám napísané. Dobre. Okay. Pán Halošiak, ako máte slovo? Dobrý deň, ja som len chcel takú faktickú poznámku. Vy ste tam mali ten prvý bod, že beriete na vedomie v súvislosti s tým bodom 116/2012. Vtedy v tom bode bolo povedané, že sa rokuje so suchým miestom a proste to bolo schválené na zastupiteľstve. A v súčasnej dobe budete rokovať so správcom konkursnej podstaty, že či náhodou si to nemusíte odhlasovať. Že či to nie je proste zmena subjektu a nemusíte si to odhlasovať. Je to nástupca, nie? Zo zákona. Toto som si nie celkom istý. Ani ja, nie som právnik. Takže... Preto sa len pýtam, že či to nepotrebujete náhodou špeciálne schváliť, že sa ide rokovať so správcom konkursnej podstaty. A potom tak druhá vec tam bola, že tu bolo to, že kolaudácia. Tu by som zase povedal, že vlastne ide len o to, aby sa proste vyzval ten správca konkurznej podstaty, aby v mene spoločnosti dokončil kolaudáciu. Čiže nie, že vy spravíte kolaudáciu, ale proste aby tento správca konkurznej podstaty ukončil tento stavebný proces, pretože stále naďalej má práva stavebníka vlastne úpadca. My sme mali tento proces dotiahnuť. Čiže my tým bodom 2 ideme úkolovať toho správcu konkurznej podstaty? V podstate my sme strana, z ktorá by mala s ním jednať, pretože sme obec, kde sa vlastne podstavila jedna veľká lokalita o 188 domoch a malo by nám ležať na srdci, aby sa vlastne táto lokalita nejakým spôsobom posunula. S tým ja súhlasím, ja len čiže tomu nerozumiem. Čiže ideme len o to, že v podstate my sa skontaktujeme so správcom konkurznej podstaty a inými slovami, pekne ho poprosíme, aby skúsil tejto veci konať. Myslím si, že každý normálne rozmýšľajúci človek na ich strane si povie, dobre, tieto veci poďme dotiahnuť. Samozrejme, podmienky, ako to bude chcieť zrealizovať, treba dohodnúť. My neviem, musíme sa ho spýtať a musíme s ním prosto. Developer, suché miesto, nemá tam byť tiež ten správca konkurznej podstaty? Áno, všade. Ste nečítali? Možno, že v celom dokumente. Možno, v celom dokumente. Áno, až tam niekde som škodila. Áno.
Pán Pálec. Môžem? Áno, páči. Pán Manušiako de facto do určitej miery mnoho kedysi iniciovali, aby sa takýto skúsil takto prezentovať alebo takto posunúť. Spracoval 20 stranovú analýzu, kde je kompletne všetko napísané, čo treba urobiť. Keby som mal 2 roky, tak 2 roky dolu, lebo ma tromfol, tak taký elaborát som nikdy nevytvoril. Ale potom som monitoroval diskusiu, ktorá bola na Facebooku k tejto veci a na záver som napísal jednu vec, čo súvisí s tým, čo aj pán Granec hovorí. Je tam veľa vecí zamotaných, ale podstatné je, a pán Volek to spomínal, ten vodovod a kanalizácia sú využívané na poskytovanie služby vo verejnom záujme, ktorý zo zákona má poskytovať tie služby obec. To znamená, musí jediné obecné zastupiteľstvo, bohužiaľ, aj napriek tomu, že to bolo v 2012 schválené, lebo nebola dokončená kolaudácia a zrejme tá bola nejakou prekážkou, musí vytvoriť predpoklady na to, aby nepokračoval de facto taký zvláštny stav, že vy poskytujete službu vo verejnom záujme pomocou alebo prostredníctvom cudzieho majetku. Keby sa niekto do toho, na to pozrel takého iného hľadiska, tak ešte sa tu objavia aj také pojmy ako bezdôvodné obohatenie, otázka zodpovednosti za to, že kto vlastne je zodpovedný za dodávku vody alebo nie. A toto pán Hanušiak tým otvoril. Ja viem, že to sa to týka iných lokalít, ale možno by bolo dobré toto zobrať ako vzorový príklad a prijať také uznesenie, však nakoniec aj je tam, že do 1. júla nejaké, alebo do konca júla nejaké rokovanie a odlaborovať si aj viac vecí, lebo tuto aj iné lokality majú obdobný problém a podľa môjho názoru sa budú tie problémy len opakovať a predĺžovať. Ďakujem. Ďakujem. Poslanec Rinkov. Ak môžem. Neviem, kto bol z vás skôr. Ok, pán Hanušiak. Nech sa páči. Môžem. Ja len som doplnil pána Sládečku, že v podstate ten elaborát, o ktorom hovoril, to je zároveň aj môj vklad do celej tej diskusie, lebo ja viem, že sú tu aj ďalšie problémy, to nie je len PH2. A teda ja sa nesnažím teraz preferovať PH2 za to, že tam bývam, ale proste poznám tie problémy. A ak sa vám náhodou tu, lebo ja som realista v tomto smere, ak sa vám tu náhodou podarí spraviť nejaký prielom v rokovaniach a proste posunúť veci dopredu, to, čo sa tu naučíte, to nebude stratená znalosť. To proste môžete využiť v ďalších lokalitách a dokončiť ďalšie problematické miesta, ktoré tu máme v Čiernej obci. Čiže ja by som vyslovene ako na vás... Ale som to dokončil. To znamená, že toto je podľa mňa v bytostnom záujme tejto obci, aby sa tejto problematike venoval. A či to bude najprv PH2 alebo niekto iný, srdečne mi je to jedno, len proste potrebujeme vidieť progres, akože svetlo na konci tunelu. Ďakujem. Ďakujem, pán Polčák, som vás. Ak dovolíte, pán Volek, my sme sa nedávno stretli a vy ste mi to vysvetlili, ale aj tak by som zo spravodajských dôvodov vám rád položil otázku, že či v prípade, že dojde teda k odozdaniu alebo prebratiu tej kanalizácie a vodovodu do majetku obce, či my ostatní občania nedostaneme taký danajský dar. Inými slovami, v akom stave je podľa vašich informácií tá kanalizácia a koľko investícií prípadne vyžaduje do toho, aby sme my potom sa museli spolu na to skladať. Ďakujem. Ja odpoviem za pána poslanca. Prepač, Rado, ja som sa pýtal pána poslanca, to nie je dôvod. Ja len odpoviem za pána poslanca, že celá tá kanalizácia je zmonitorovaná ešte z minulého obdobia. To len upozorňujem, potom samozrejme povie aj pán Volek. A máme na to externých odborníkov, ktorí sa tejto problematike venujú, ale mi sa páči. Ja som toto zdôvodnenie posielal aj poslancov do mailu. V roku 2012, keď sa poslanci rozhodovali o tom, že či chcú prevziať verejný vodovod a verejnú kanalizáciu do majetku obce, tak si dali vypracovať správu, ktorým boli zadefinované niektoré nedostatky.
Samozrejme, čítal som túto správu, prešiel som si s prevádzkovateľom, konkrétne s pánom Augustínim, že či má problémy s prevádzkovaním tohto verejného vodovodu, verejnej kanalizácie, či sú tam nejaké zvýšené náklady, či tam treba niečo dobudovať. On povedal, že by veľmi rád dobudoval tú verejnú vodovodnú kanalizáciu, ako bola v projekte, avšak to už nikto nespraví. Ale na druhým dychom povedal to, že verejný vodovod a verejná kanalizácia je budovaná v poriadku. Dá sa prevádzkovať tak, ako sa dá prevádzkovať. Samozrejme, bolo by pre neho veľmi výhodné, kebyže má vedľa čerpacej šachty ešte jednu šachtu, kde si dokáže odstaviť určitú časť verejnej kanalizácie, aby mohol bez ďalších prostriedkov tam manipulovať a suchou nohou vbehnúť do kanalizácie, ako by sa povedalo, ale povedal mi, že prevádzkovať túto verejnú vodu a verejnú kanalizáciu môže a takto riešená verejný vodovod a verejná kanalizácia je po celej obci riešená, takže ju prevádzkuje štandardne. Počas celého obdobia, čo bola sprevádzkovaná tento verejný vodovod a verejná kanalizácia, neboli na ňom žiadne nedostatky, neboli na ňom žiadne chyby, ktoré by musela riešiť nejakým stavebným alebo nejakými inými opravami. Samozrejme, boli tam problémy týkajúce sa vyčistenia čerpadiel, opravy čerpadiel, ale to sa deje na všetkých lokalitách a to sa deje na všetkých úrovniach. Takže potvrdil mi, že ten verejný vodovod a verejná kanalizácia je v pohode prevádzkovateľná. V roku 2013 boli povodne a aj boli bohužiaľ zaliaté ulice PH dvojky. Ten verejný vodovod a kanalizácia, aj keď boli extrémne zaťažené, bez problémov to zvládli a bez problémov odviedli tú dažďovú vodu. Takže zase sa ukázalo prevádzkovanie. Ja tu žijem 6 rokov a v lokalite som nemal nikdy problémy s bublaním záchoda, bublaním umyvadla. Nikdy som nemal žiadne problémy, že by som mal nejakým spôsobom prerušenú dodávku verejnej vody a verejnej kanalizácie, okrem napríklad, keď sa pripájali nejaké ulice, ale to je normálny stav. Takže verejný vodovod a verejná kanalizácia je funkčná. Dobre, ďakujem. Takže končím diskusiu k tomuto bodu. Poprosím návrhovú komisiu, aby prečítala návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob Poľa berie na vedomie naplnenie uznesenia zo 4.10.2012 číslo 116/2012 schváleného obecným zastupiteľstvom Chorvátskeho Grobu o prevode vlastníckych práv na verejný vodovod a verejnú kanalizáciu v lokalite Panovský Háj 2. Na obecnom zastupiteľstve 4.10.2012 boli jednohlasne schválené uznesenia 115/2012 darovanie verejného osvetlenia a 116/2012 darovanie verejného vodovodu verejných kanalizácií lokality Panovský Háj 2. Uznesenie 115/2012 bolo naplnené a verejné osvetlenie bolo prevzaté obcov ako dar od všetkých majiteľov parciál 1658/1 1658/35. Nebolo naplnené uznesenie číslo 116/2012 a darovanie verejného vodovodu a verejnej kanalizácie nedošlo. Po druhé, skolaudovanie komunikácií v lokalite Panovský Háj 2. Jedná sa o cesty postavené na parcelách 1658/1 1658/35. Pre tieto komunikácie bolo vydané 3.4.2008 stavebným úradom obce Chorvátsky Grob povolenie k predčasnému užívaniu cesty OB 137/2008 EDA 1. Povolenie ukladá stavebný úrad do doby vydania trvalého koladačného rozhodnutia predložiť koladačné rozhodnutie na VNNN rozvody a prípojky a verejné osvetlenie. Stavebník toho času Panovský Háj B SRO, dnešný právny nástupca Suché miesto SRO, následne už nezažiadal o udelenie trvalého koladačného rozhodnutia. Chýbajúce koladačné rozhodnutia boli neskôr udelené stavebným úradom obce Chorvátsky Grob POA. Koladačné rozhodnutie, ktorým sa povoľuje užívanie stavby NN rozvody a prípojky elektriny do stavby Chorvátsky Grob Suché miesto VNKS NN rozvody a DO z 16.6.2008 číslo UKASP 543/2008 EDA 11 POB. Koladačné rozhodnutie, ktorým sa povoľuje užívanie objektov vonkajšieho osvetlenia blesku zlovy zo stavby
obytná zóna Čierna voda, sú to miesto za hranicou z 10.6.2008, číslo UK a SP 767/2008-ED9. Pove, splnomocňuje starostu obce, aby vyzval správcu konkurznej podstaty spoločnosti Suché miesto SRO, developer, aby v svojom mene uskutočnil akt darovania v rozsahu darovacej zmluvy zo 16.10.2012 podľa uznesenia 115/2012 obecného zastupiteľstva. Správca konkurznej podstaty iba využil splnomocnenie, ktoré dostal developer od svojich klientov PH2 a nevznikli by takto žiadne konfliktné situácie pri speňažení alebo určení vlastníctva, tak ako pri VB a VK. Konce odporúča starostovi obce rokovať so správcom konkurznej podstaty o prevzatí inžinierských sietí podľa predchádzajúceho a rokovať so správcom konkurznej podstaty s cieľom úspešného skladovania cestnej komunikácie a prevzatie obcov. Na rokovanie žiada prizývať predkladateľa návrhu a poslanca obecného zastupiteľstva. Prvé rokovanie uskutoční do konca júla 2016. Pod E odporúča starostovi obce o oddeleniu obecného úradu o maximálne odporúča starostovi obce a oddeleniu obecného úradu a stavebnému oddeleniu a oddelení obecného úradu. Oddeleniu obecného úradu. Oddelenia neexistuje. Môžete odporúčať stavebnému úradu, alebo obecnému úradu. Odporúča starostovi obce a aparátu obecného úradu o poskytnutie maximálnej súčinnosti pri riešení problémov v celej lokalite Panovský haj 2 a v predmetných veciach bez prieťahov kole. O parciálnych výsledkoch informovať predkladateľa návrhu. Troška som to pozmenil. Ja sa s týmto stotožňujem. Práca autora by bola. To bola dôvodová správa alebo uznesenie? Nie, to bolo uznesenie. To je celé uznesenie. OK, tak dávam hlasovať. Ako byli? Ja. Marika Boliašová. Za. Pavol, Ivan Bolek. Za. Jan Granec. Zdržím. Peter Balovský. Za. Daniela Keblešová. Za. Dana Michalková. Za. Martina Vlčková. Za. Vladimíra Vítrová. Za. Ďakujem. Ďalší bod číslo 13, záverečný účet obce, hospodársky rok za rok 2015. Materiál predkladá starosta. V zásade je to skôr konštatovanie, ako sme hospodárili za uplynulý rok. Prebytok rozpočtu, ktorý je vo výške 771 967,98 eur, zistený podľa ustanovenia paragrafu 10 odsek 3 písmeno A a B zákona 583/2004 o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskôrších predpisov upravených o nevyčerpané prostriedky v sume 495 000 navrhujeme použiť na tvorbu rezervného fondu vo výške 276 968,98 eur. V zmysle ustanovenia paragrafu 16, odsek 6 zákona o rozpočtových pravidlách sa na účely tvorby peňažných fondov pri usporiadaní prebytku rozpočtu obce podľa paragrafu 10 odsek 3 tohto citovaného zákona z tohto prebytku sa vylúčujú nevyčerpané prostriedky zo štátneho rozpočtu účelovo určené na kapitálové výdavky poskytnuté v sume 150 000 eur na výstavbu kontajnerovej školy, 305 000 eur na rozšírenie kapacít materských škôl a C 40 000 na vybudovanie multifunkčného ihriska. Na základe uvedených skutočností navrhujeme skutočnú tvorbu rezervného fondu za rok 2015 vo výške 279 967,98 eur. To je vlastne výsledok hospodárenia za toto je prvý rok, ktorý som na úrade a otváram diskusiu, ale najprv dám slovo hlavnému kontrolorovi, ktorý musí záverečný účet posúdiť a dať k tomu stanovisko. Takže pán Bartek, nech sa páči. Moje stanovisko ste dostali mailom, takisto bolo v písomnej forme odovzdané na obecný úrad, takže len v krátkosti záver. Návrh záverečného účtu Chorvátskych rok za rok 2015 je spracovaný v súlade s príslušnými ustanoveniami
paragrafu 16 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a obsahuje všetky predpísané náležitosti. Návrh je spracovaný prehľadne zrozumiteľne. Návrh záverečného účtu bol v zmysle paragrafu 9 odstavec 2 zákona o obecnom zriadení a paragrafu 16 odstavec 9 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy zverejnený najmenej na 15 dní spôsobom obvyklý. Hospodárenie obce v roku 2015 bolo prebytkové o výške 771 967,98 eur po vylúčení účelovo viazaných prostriedkov do štátneho rozpočtu vo výške 490 tisíc eur je výška hospodárskeho výsledku 276,967,98 eur. Ďakujem. Ešte niekto v rámci diskusie? Ak nie, tak návrhová komisia, poprosím prečítať návrh uznesenia. Mám uznesenie. Mám návrh uznesenia v tomto bodu. Tak, ale ja musím prijať taký návrh uznesenia, ako podľa zákona. Neviem, ako proste sú tam dané, ako čo som písala ja, tak potom pripomínajte, alebo z výhradov, alebo bez výhradov. Lebo to ešte najvyšší kontrolný úrad to bude chcieť. Dobre, takže diskusia ešte stále, takže počúvam pani poslankyňu Michalkovú. Vzhľadom k predloženému záverečnému účtu obce za rok 2015 mám uznesenie. Obecné zastupiteľstvo žiada predložiť ako podklad k schváleniu záverečného účtu obce za rok 2015 tabulku prijatého rozpočtu na rok 2015 s vyznačením schválených rozpočtových opatrení so skutočným príjmaním, respektíve čerpaním finančných prostriedkov podľa jednotlivých účtov a rozpočtových kapitol, a to aj na príjmovej, aj na výdavkovej strane z dôvodu prehľadnosti plnenia, respektíve čerpania rozpočtu za rok 2015. Dobre, v rámci diskusie záverečný účet obsahuje asi 20 strán, tak si vymyslím. Sú tieto veci uvedené. Posúdil to aj pán hlavný kontrolór, vypracoval to ekonomické oddelenie. Je to úplne v zmysle zákona, v súlade hospodárili sme celkom so slušným prebytkom. Je to nejakým spôsobom nespochybňujem, ale je u nás, alebo respektíve konkrétne, ja mám problém s tým, že jednoducho schvaľujeme nejaký rozpočet v nejakej forme a je nejaký záverečný účet, ktorý je v úplne inej forme, kde jednoducho každá tá kapitola sa nejakým spôsobom rozoberá a jednoducho celá tá kontrola je dosť náročná. To znamená, že pokiaľ budem mať predložený prehľadnú tabulku rozpočet schválený za rok 2015, vedľa bude slepeť, že takéto boli rozpočtové opatrenia a vedľa bude, že skutočnosť plnenia za rok 2015. To znamená, že budem vedieť porovnať to, čo sme schválili a to, aký je skutkový stav 31.12.2015 a viem to nejakým spôsobom potom v tom záverečnom účte nájsť a jednoducho bude to oveľa prehľadnejšie a je to transparentnejšie. Ja poprosím na Berasovú. Ak je to podľa zákona dané? Prepáčte, my poslanci si nemôžeme vyberať, aké podklady dostaneme k schváleniu. Veď my vám nehovoríme, že máte upraviť... Ja som spracovala záverečný účet. Podľa zákona o rozpočtových pravidlách, áno, ktorý sa predkladá a mala to v rukách na NKU kontrola, čo teraz je na kúde. Ale to je v poriadku, my vám nič nehovoríme o kontrole. My vám hovoríme, že chceme to porovnať. Dobre. Dobre. Ale ako by som poprosila, pretože to musím predložiť NKU kontrole, že aký záver je. Čiže ako bereme výhradom, nevýhradom, lebo termín... Neberieme nič. Dáme takéto uznesenie. Ale ja potrebujem tam mať z výhradom, alebo nevýhradom. Obávam sa, že schvaľovanie záverečného účtu môže byť jedine tak, že zastupiteľstvo schvaľuje, alebo schvaľuje s výhradami. Alebo si vyžiada podklady a následne to bude schvaľovať. Už sme to zažili. Schvaľuje s výhradami je odpoveď na vašu otázku. Pán starosta, už sme to zažili v roku 2013 a boli dopracované podklady a potom sa o tom hlasovalo. Skutočne neviem, čo sa schvaľovalo v roku 2013. A dokonca sa schvaľoval tento záverečný účet aj v septembri. Takže ani časové hľadisko nás moc netlačí. Takže nerád by som bol, keby ste upravovali tieto veci, ktoré sa tu už udiali v predchádzajúcom voľbnom období.
Ďakujem. V roku 2013 bolo ako vlastne, že z výhradou ohľadom ability. Áno? Áno. Super, ale najprv sme ho neschválili, vyžiadali sme si podklady. Môžem dokončiť? Áno. Sme si vyžiadali podklady a bolo ďalšie zastupiteľstvo a potom sa schvaľovalo. A v roku 2014 sa schvaľoval záverečný účet až v septembri. Bol som toho účasťou. Tak ja o tom viem. No, ďakujem. Bolo to v bode. Takže môžeme si vypýtať ďalšie doplňujúce podklady. A môžeme ho schváliť neskôr. Takže ešte raz pre edukáciu poslancov upozorňujem, záverečný účet sa schvaľuje, alebo sa schvaľuje s výhradami. No ideme schvaľovať, vyžiadame si podklady. Ďakujem. Ako podklady sú odložené v záverečnom účte, áno? Opísaný celé rozpočtovníctvo. Poprosím vás, ja nehovorím o záverečnom účte, my chceme vedieť podklady, ako tie čísla vznikli. Nič iné. Ešte raz, pán Granec, ten materiál má 25 strán, je tam zosumarizované po jednotlivých kapitolách. Ako EKU kontrole to nevadilo, tak ja neviem. Takisto to kontroloval kontrolór. Toto je sumarizácia vecí, ktoré sa stali do konca roku 2015. Nám vám nezostáva nič iné, vám to dať na vedomie. Na starosti vám nezostáva nič iné, len zobrať pozmeňovací návrh. Ak ho nezoberiete, strácate možnosť vie zastupiteľstvo. Pozor. No, ja som nepovedal, že nehlasovali pozmeňovacom návrhu. Ja len vysvetľujem, aký je postup pri schvaľovaní záverečného účtu obce Chorvátsky Grob a nielen tejto obce, ale všeobecne obci. Bez by ho nebudeme schvaľovať. Takže, ak teda môžeme aj ukončiť, alebo niekto z pléna sa chce prihlásiť v tejto veci ešte. OK, ak nie, takže najprv sa bude hlasovať o návrhu alebo zmene poslankyne Michalkovej a potom o celkovom záverečnom účtu. Toto uznesenie doplňa to uznesenie, ktoré tam je, alebo toto uznesenie doplňa alebo ho nahrádza? Nahrádza. To je nové uznesenie. Čiže keď prejde toto, keď prejde toto, či ho nahradí, ale, tak tým pádom v podstate sa neschvaľuje to pôvodné. Tak sa okay. Nahrádza, ale to je podľa mňa. Takže poprosím návrh o komisiu, prepísať návrh uznesenia. Tak ako je to značné. Obecné uznesenie, obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob žiada predložiť ako podklad k schváleniu záverečného účtu obce za rok 2015 tabulku prijatého rozpočtu na rok 2015 s vyznačením schválených rozpočtových opatrení a so skutočným čerpaním finančných prostriedkov podľa jednotlivých účtov a rozpočtových kapitol aj na príjmovej, aj na výdavkovej strane z dôvodu prehľadnosti čerpania rozpočtu za rok 2015. Menovite Pepo Bilík. Proti. Erika Doliatová. Ivan Volek. Za. Jan Granec. Za. Peter Borovský. Za. Daniela Keblešová. Za. Anna Michalková. Za. Matia Mučková. Za. Vladimína Vitrová. Za. Ďalší bod 14. Mám poznačené PZN o uliciach. Prehodilý program. To predkladáme my, čiže to je v podstate návrh všeobecne záväzného nariadenia obce. Návrh všeobecne záväzného nariadenia obce Chorvátsky Grob, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie obce Chorvátsky Grob číslo 12 z 2015, ktorým sa určujú názvy ulic v Chorvátskom Grobe. Celé toto je o tom, že v podstate sa buduje nová lokalita na Čiernej vode. Pracovný názov tej ulice bol Kukučínova, tak toto bolo schválené, takže návrh je asi taký, že chceme zriadiť novú ulicu, ktorá sa bude volať Kukučínova. Nasleduje to hneď vedľa tých spisovateľských ulic, aj to tam zapadá. Takže že otváram diskusiu k tomto bodu. Ak nie, tak poprosím návrhovú komisiu prečítať nám uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Grob za schváľuje všeobecné záväzné nariadenie obce Chorvátsky Grob číslo 3 pridelené v roku 2016, ktorým sa mení a doplňa všeobecné záväzné nariadenie obce Chorvátsky Grob číslo 12 do 2015, ktorým sa určujú názvy ulic v Chorvátskom Grobe a za B splnomocňuje starostu obce predmetné veci konať. Menovite Pepo Bilík. Za. Erika Doliašová. Za. Ivan Molek. Za. Jan Granec. Za. Peter Borovský. Za. Daniela Keblešová. Za. Anna Michalková. Za. Martina Mučková. Za. Vladimína Vitrová. Za. Ďakujem. Bod číslo 15 je
návrh na schválenie uzavretia nájomnej zmluvy na pozemok žiadateľ Kováč Kováčová. Návrh predkladáme my. Keď ste popravdovali body, tak si to tu musíme vyriediť. Takže predkladka správa. Obec Chorvátsky Krok zverejnila v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona 138/1991 zbierky o majetku obci nasledujúci zámer. Prenajom časti pozemku parcelné číslo registrácie 1587/67 o výmere 280 m2. Druh pozemku zastávaná plocha na dvorie, katastrálne územie Chorvátsky Krok okres Senec, zapísané na liste vlastníctva číslo 864, ktorý bude odčlenený geometrickým plánom na oddelenie pozemku z tejto parcely číslo 1587/67 od prenajímateľa obec Chorvátsky Krok námestie Jozefa Antriša 17 900 25 Chorvátsky Krok pre nájomcu Iveta Kováčová Lidická 25 82104 Bratislava za nájomné určené obecným zastupiteľstvom obce Chorvátsky Krok na dobu 10 rokov s tým, že nájomca hradí aj všetky náklady na vypracovanie geometrického plánu na odčlenenie parcely a je zápis do katastra nehnuteľností. Ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odsek 9 písmeno c toho zákona o majšku obci za účelom vybudovania predzáhradky pre nájomcu, vedľa ktorej sa nachádza byt nájomcu. V prípade schválenia prenájmu obecným zastupiteľstvom bude s nájomcom uzavretá nájomná zmluva. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Tam slovo kolegovi, ktorý to predkladá za obec. Áno, správna pripomienka, nemáme navrhnutú výšku, pretože túto výšku učí obecné zastupiteľstvo. Ja môžem len na ilustráciu, lebo som si pozeral, za aké sumy sa prenajmali pozemky, tak jednému pánovi na ulici Výhom bolo prenajaté pred pár rokmi 1 m štvorcový za 80 korun, to znamená nejakých 2,65 € na metr štvorcový na rok. Takže toto je nejaká suma. Máme to aj žiadosť žiadateľov CB Saverovi, takže toto by mohol byť nejaký základ, ale je to samozrejme vašej kompetencii. Čo to bude určiť. Takže diskusia k tomuto bodu výška nájomného. Pani Mitrová. 1 euro za na metr štvorcový, s tým, že všetky tie poplatky, ako bolo povedané, bude znášať nájomca. Poukázať na výpad osobitného zreteľa z pôvodu toho, že ten bytový dom je postavený naozaj pozemku tak nešťastne, že je tam tá situácia je taká, je tam vypracovaný geometrický plán, ktorý my rokovali s pani a pánom Kováčom sami, kde vlastne podľa toho geometrického plánu je to už aj, neviem teda, kde sa ten geometrický plán stratil, či je k dispozícii, čo máte tu. Takže to je vypracovaný nový geometrický plán a tam bol ten pozemok presne definovaný už aj pracovný. Toto? Daj, toto je stále. Ja mám žiadosť pôvodnú, že ja to môžem. Pôvodnú žiadosť, tak toto všenovať. By som chcela len k tomu takú jednu poznámku, ktorú sa niekam posunieme, že či by to nájomné mohlo byť, aj to euro také symbolické, či by mohlo byť, čo ja viem, že tá výška, aspoň výška, že keby sa to platilo ako daň za pozemok, aby tá suma bola. Či za tých 280 metrov štvorcových by platili každý rok, keby to bolo nejaké danie, alebo obec, keby to predala danie? Ja viem, že tá výška nebola 1 euro za metrov štvorcový a za rok, ale ako keby bola vlastník a zaplatila aspoň danie. Obecké danie za metrov štvorcový. A to nám to teraz vypočíta? Neviem, vypravdu hovorí, že a kto tým čo nechce? By sa to mohlo použiť ako
pre aj pre ostatné príklady, že niekto má sa pani Goliášová, ale mohli ste to s ním mať pripravenú, keď vás nie je to na tak opadlo, no, ospravedlňujem sa. No, v podstate ja teraz sa nemám jednoduchú. Aké sú mi za prezident jedna? To jedno euro budú si buď platiť pre všetkých, alebo pre nikoho, pretože tí ďalšie nás budú napadnúť, že... To bolo iba si uvedomiť, čo bol tým ziskom, hej. Obec, či to bude euro 50, alebo to bude euro 80, alebo to bude 2 euro 80, obec toho nebola. Presne tak, riešime problém, že pozemok bude pokosený, bude slušný. Je to individuálny prípad týchto kováčov? Áno, áno. Dobre. Prípad, preto to zdôrazňujem. Nebude sa to generálne aplikovať na všetky ostatné prípady. Počka, dobre. Potom ti budem povedať, prečo ste jemu to dali za euro a mne to za euro necítili. Lebo je to v tomto konkrétnom zastávanom území obce. Je to tam tak strčené, že vlastne... Ja chápem, ako pýtať len, keď bude trvať nejakú... Keď bude trvať nejakú... Keď sa to musí byť individuálne. Aby nedošlo k tomu, že potom na to ľudia budú vyhadovať za oči, že ten má za euro a my to chcia za euro. Žiadosť na stole, žiadnu inú, keď prídu ďalšie, budeme sa... Ale máš tam tú klauzulku, kde je písané hodný osobitného zreteľa, tento prípad konkrétny. A skutočne treba si uvedomiť, že v tomto prípade nikto tým nezistá. Ako ja to beriem, ako ja to chápem. Vôbec nechce predávať svoje pozemky tým pádom si vykompenzuje náklady, ktoré tam má. Ja som záver hodný, je o to, aby sa nám nestalo to, že... Nie, je to tento konkrétny individuálny prípad. Ja len na vysvetlenie. Keď to chcete povedať návrhom pani zástupkyne Goliášovej, tak daň za záhrady je zhruba 10-násobne nižšia orientačne ako to, čo sa tu teraz navrhuje za prenájom, lebo my máme zhruba 1 euro za meter štvorcový ročne daň za stavebný pozemok. Čiže to len na vysvetlenie, keď ste tu začali, že koľko to môže byť peňazí, čiže je to 28 euro alebo 280 eur ročne. Tak sa dohodnete na nejakom čísle, ja som ochotný v rámci autorementúry tam doplniť a potom budete hlasovať, že ona sa o tom návrhu, aby sme to nelicitovali ako na druhu. Takže... Keď niečo takéto príde, tak sa budú pýtať, prečo mne jedno, prečo mne dve a prečo je mu jedno a nemohlo byť euro 50, teda nemohlo byť 50 centov. Ale budeme to musieť vysvetlovať tak, či tak. A bude treba prijať nejaké generálne opatrenie, za akých podmienok, v akých oblastiach, v akých lokalitách? To by to vyriešilo tú vašu otázku. Napriek tomu by zase boli otázky, aké ste rozdielovali tie oblasti, prečo v tejto oblasti ste nekto to tam? Tak, toho sa chcem vystrieť, viete? Nie, ja som chcel povedať, že keď sa chcete niečoho, že sme dali za euro, tak nejak z toho vyklúčkovať, tak všetko. To sme sa počuli minulé navrhovať, keď sme riešili. Nie, dobre, ja sa totožne už jedným eurom. Ako eurom? Poviem ti jasné, čiže... Takže neviem, či je tu prítomná pani Kovačová? Áno, som tu 4 roky a ten pozemok, čo prebudujem ešte žena stavčová. Je euro pre vás akceptovateľná? Ja som spokojná. Dobre, takže v rámci... My sme sa nedostali do situácie, že niečo schválime. Preto hovorím, že v rámci licitácie, aby sme to neboli ako na trhu, takže pokiaľ nájomca je ochotný zlačiť takéto nájomné, je to viac ako je daň z pozemku v tejto výmere, OK. Autore Medúri dávam teda návrh, že to bude za 1 euro za meter štvorcový ročne, čiže poprosím návrhovú komisiu návrhu uznesenia, s tým dávam hlasovať s tým, že 1 euro tam bude uvedené. Obecné zastupiteľstvo obce Chorvátsky Dvor za schvaľuje prenájom časti pozemku parcelné číslo registrácie 1587/67 o výmere 280 m2 druh pozemku zastávaná plocha na dvorie katastrálne územie Chorvátsky Dvor okresenie zapísané na liste vlastníctva číslo 864. Dovidenia. Ktorý bude odčlenený geometrickým plánom na oddelenie pozemku tejto parcely číslo 1577/67 od prenajímateľa obec Chorvátsky Dvor námestí Josipa Andruča 17 Chorvátsky Dvor pre nájomcu Iveta Kováčová, Lidická 258204 Bratislava za nájomné 1 euro na meter štvorcový za rok na dobu 10 rokov s tým, že nájomca hradie všetky náklady na vypracovanie geometrického plánu na odčlenenie parcely aj zápis do katastra nehnuteľnosti vrátane zápisu nájomného vzťahu ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odstavec 9 písmeno c zákona číslo 138 1991 zbierky o majetku obci za účelom vybudovania predzáhradky pre nájomcu, vedľa ktorej sa nachádza byt nájomcu. A za B, splnomocňuje starostu obce predmetné veci konať. Takže, Peter Vidík.
Rita Goliášová. Za. Ivan Bolek. Za. Jan Bradec. Za. Petr Balovský. Za. Daniela Keblečová. Za. Dana Michalková. Za. Martina Lúčková. Za. Vladimíra Vidrová. Za. Ďakujem. Nikola. Ďakujem vám všetko veľmi. Super. Takže bod číslo 16. Nemám poznačený názov, lebo ich bolo takých veľa. Takže... Jasné, to je náš bod, ano, 16. Paradoxne ostala rovnaká. Okay, takže sekundu, tým nájdem materiál. Okay, takže 16. je... Obec Chorvátsky Brod zverejnila v súhľade s príslušnými ustanoveniami zákona o majetku obcí nasledujúci zámer prenájom pozemku. Niekoľko je tam pomenovaných. V podstate sú to horné pôdy alebo trvalý trávnatý porast zapísané na liste vlastníctva číslo 602 a ďalšie parcelné číslo Ečkové tiež trvalý trávnatý porast prenájať pre poľnohospodárske družstvo Chorvátsky Pirom Bernolákovo so sídlom v Chorvátskom Grobe za nájomné určené obecným zastupiteľstvom obce Chorvátsky Pirom na dobu 10 rokov ako prípad hodne osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a odsek 9 písmeno C zákona 138/1991 o majetku obcí za účelom obhospodarovania pozemku a brania užitkov vzhľadom k obhospodarovaniu a braniu užitkov na okolitých pozemkov. V prípade schválenia prenajmu obecným zastupiteľstvom bude známcom uzavretá nájomná zmluva, kde sumárne o zhruba 26-27, asi okolo 90, zhruba 100 000 metrov. V prílohe je návrh zmluvy na dobu 10 rokov, je to navrhnuté vo výške 70 eur za hektár, čo predstavuje čiastku 689,3 eur ročne, s tým, že ide celkovo o 98 472 m² určených na poľnohospodársku činnosť. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Tam chýba nejaká grafická časť, lokalizácia tých pozemkov, nepoznalo sa pomery ústrovedenia umiestnenia lokality, o ktorých hovoríme, koordinátora sa asi nejakú situáciu, aké strany má kvôli. Slovo kolegovi, ktorý to pýtal. No, ja som si tie parcely tiež vyhľadával, cez mapka.gku.sk si to môžete pozrieť, sú to aj škole parcely, takže... Tam vidíte aj napísané pri tom návrhu. To nemyslíte vážne, čo ste teraz povedal? Ich poslanci si máme zberať materiály po externých serveroch? Ja by som poprosila... Ja hovorím iba o tom, že taká parcela pod takým číslom je iba jediná. Jediná sú to parcely, ktoré teraz obhospodaruje družstvo. Oni dokonca navrhujú, aby sme to uzatvorili s dospätným dátumom, čo samozrejme nebudeme. Pokiaľ by sa uzatvorila najmä zmluva, tak by sa uzatvorila s terajším dátumom, s podmienkou, že doplatia ten čas, čo im skončila predchádzajúca nájomná zmluva a majú tam 10 rokov. V prípade schválenia, v prípade neschválenia nebude zatvorená nájomná zmluva. Ja nevylučujem schválenie tejto nájomnej zmluvy, ale keď teda budú predložené tie podklady, môžeme to presunúť na ďalšie zastupiteľstvo. OK, dobre, takže sú tým spotrebené viacej. Áno, a bolo by dobré zistiť, či naozaj na tých plochách sú trávne porasty, lebo podľa mojej informácie trávne porasty už tam nie sú a malo by to byť prekvalifikované na ornú pôdu, tým pádom sa nám bude meniť cena nájomného. Časť je tu spomenutá ako ornú pôdu, ale budeme vidieť parcely, vieme si to odkontrolovať. Kompletné podklady. Lebo 10 hektárov lúk v tomto katastri asi nenájdeme. Reagujem na to bol rokovania. Obecne. Dám slovo kolegovi. No, to oslovenie bolo asi tak, máte tam nájomnú zmluvu, ktorá nám prišla v obálke. Takže nebol tam žiaden nejaký list sprievodný, bola tam vyslovene táto zmluva. Takže podľa tých údajov, ktoré tam sú, podľa konkrétnych vlastníckých pomerov, išiel som po jednotlivých listoch vlastníctva, som písal do uznesenia, dokonca sú tam pri tých výpočte trošku rozdielnici. My tam máme tie parcely väčšie. Takže ja som dal tie väčšie parcely podľa evidencie neškodných parcel. Dobre, spravujem takto bod rokovania, bod číslo 17.
vyslovenie nedôvery starostovi, ktorého nazvali, ktorého predkladá. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo, poviem dôvodovú správu ústne, na základe toho všetkého, čo tu bolo povedané, na základe vzniknutej situácie, ktorá v obci je, poslanci dospeli k tomu, že predložia návrh uznesenia v tomto znení. Obecné zastupiteľstvo vyslovuje nedôveru starostovi obce Radovanu Benčíkovi z dôvodov nerešpektovania názoru a vôle väčšiny poslancov obecného zastupiteľstva, nerešpektovania rovnocenného postavenia orgánov obce, starostu a obecného zastupiteľstva, potlačanie a porušovanie zásady rovnocennosti, znefunkčenie podstaty fungovania vzájomnej spolupráce obecného zastupiteľstva a starostu, vetovania uznesení prijatých väčšinou poslancov a konania v rozpore s platnými uzneseniami. Dobre, otváram diskusiu. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Som počul, že to je kolektívne, tak hľadám sa k tomu viacej. Bola dôvodová správa. Ako bude vyzerať návrh uznesenia? Obecné zastupiteľstvo vyslovuje nedôveru starostovi obce Radovanovi Benčíkovi z dôvodov nerešpektovania názoru a vôle väčšiny poslancov obecného zastupiteľstva, nerešpektovania rovnocenného postavenia orgánov obce, starostu a obecného zastupiteľstva, potlačanie a porušovanie zásady rovnocennosti s nefunkčením podstaty fungovania vzájomnej spolupráce obecného zastupiteľstva a starostu, vetovania uznesení prijatých väčšinou poslancov a konania v rozpore s platnými uzneseniami. OK, ďakujem. V tom poviem len toľko, že k vetovaniu starosta každý jeden v každej obci má právo využiť svoje sistačné právo, pokiaľ sa domnieva, že nejaké uznesenie nie je ekonomicky výhodné pre obec alebo odporuje zákonu, je to asi každý starosta v každej jednej obci. OK, takže k tomu len toľko. No, v rámci diskusie práva činok má takéto uznesenie, to mu nezrejme. Jedné slovo je, že slovo činené. Ale taký právny účinok následne budeme deklaratívne. Toto je len čisté deklarácia, ktorú beriete na vedomie. Takže navrhovkom si ja prečítal návrh, takže môžete ešte hlasovať. Takže menovite Pepo Bílik. Proti. Erika Koliáková. Proti. Ivan Bolek. Držal som sa. Jan Granec. Za. Peter Borovský. Za. Daniela Keblešová. Za. Dana Michalková. Za. Martina Múčková. Za. Vladimíra Vidrová. Za. Ďakujem, môžeme ísť ďalej. Posledná vtedy je informácia o podaní odvolania. Je mi jasné, že chcete ukončiť zastupiteľstvo, čiže rozídete. Len by som chcel upozorniť na jednu vec, že tam páni na Orechu, ktorí spracovávajú územný plán, prišli, aby hlavne občanom, vašim voličom vysvetlili, aký bude postup. Takže týmto deklaratívnym odchodom máte skutočne na háku svojich voličov. Ďakujem vám skutočne veľmi pekne. Pevne verím, že tento záujem bude aj zverejnený. Takže pekný večer. A vzhľadom k tomu, že sú tu poslanci len traja, tak zastupiteľstvo bolo týmto pádom ukončené, ako neuznášania schopné. Odišli poslanci Granec, Múčková, Keblešová, Borovský, Vyťová, Michalková. Tí, ktorí tu zostali, sú pán Bílik, pán Bolek a zástupca starostu pani Koliášová. Ďakujem všetkým za účasť, nie mi ľúto. Nebudeme sa baviť o eurodotácii, ktorú opäť môže získať. Toto je život obci Chorvátsky Grob. Pekný večer.